Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, priatelia, je 13. júna roku 2024 a opäť začíname dopoludne na Infovojne informačným blokom. Čo nás dnes čaká? Čaputová dostane od Pavla najvyššie české štátne vyznamenanie. Pokračuje rokovanie parlamentu, zamestnanci zasadnú do lavíc. Dvojdňové zasadnutie ministrov obrany Severoatlantickej aliancie začína. Zasadne aj Rada NATO, Ukrajina. Summit skupiny G7 bude, zúčastní sa aj Zelenský a britská lejbristická strana predstaví svoj volebný program. Prvá oficiálna zahraničná cesta Petra Pellegriniho vo funkcii prezidenta bude 26. júna a bude smerovať do Českej republiky, kde sa stretne s náprotivkom Petrom Pavlom. Veľmi sa na návštevu teším, s pánom prezidentom sme si už telefonovali, cítim, že to bude jedna príjemná, pozitívna návšteva na najvyššej úrovni, vyhlásil. Aktuálne je v Česku na rozlúčkovej návšteve Zuzana Čaputová. Tá naznačila pôsobenie v akademickej sfére po skončení prezidentského mandátu. Odchádzam z politického priestoru, veľmi rada by som sa venovala niečomu, čo som nazvala podpora rastu. Najbližšie k tomu je oblasť vzdelávania, možno akademická sféra, možno sa zapíše na nejakú vysokú školu, aby už konečne mala normálne vzdelanie. Povedala to po stretnutí s českým prezidentom Petrom Pavlom. Prezidentka si podľa vlastných slov chce počas najbližších mesiacov oddychnúť. Premiér Robert Fico komunikuje v rámci koalície, potvrdil Kaliňák aj Šutaj Eštok. Jeho stav zodpovedá priebehu rehabilitácie. Jeho zameranie je návrat do plného zdravia a tomu podriaduje celé lekárske procedúry, priblížil Kaliňák. Myslí si, že Ficovo zotavovanie ide dobre, ale potrvá ešte nejaké týždne. Šutaj Eštok zase uviedol, že telefonoval s premiérom pred koaličnou radou v pondelok. Zaželal mu skorý návrat do práce. Ministerstvo obrany podá trestné oznámenie vo veci darovania MIGov Ukrajine, avizoval minister Robert Kaliňák. Bolo tam viacero skutkových podstát, ktoré v tejto veci boli porušené, pripomenul. Už nie je dôvod tolerovať akékoľvek klamstvá, ktoré tu niektorí predvádzajú, vyhlásil Kaliňák. Pred voľbami nás tu obvinil, že sme platení Ruskom. Ani dôkaz, ani nič a on je citlivý na to, keď jeho niekto obviní, poukázal na svojho rezortného predchodcu Jaroslava Naďa, pod ktorého gesciou vláda stíhačky darovala. Týmto spôsobom oslabiť ozbrojené sily v rozpore s ústavou sa v našom politickom slovníku inak ako vlasti zrada nazvať nedá, dodal. A pracovala aj vláda, aj parlament. Vláda schválila balíček opatrení Lex Attentát, ktorý zavádza aj doživotnú ochranku a rentu pre dlhoročných premiérov či predsedov parlamentu, podobne ako má prezident. Nárok naň spĺňa zatiaľ len Robert Fico, keďže pripadá politikovi, ktorý bol v úrade celé dve volebné obdobia. No čo si vymysleli? Protesty budú zakázané pred domami politikov a napríklad aj lekárov, ak akcia súvisí s ich povolaním, posilňa ochranu ústavných činiteľov, ochranku dostanú všetci predsedovia strán v parlamente a štát zabezpečí rezidenciu premiérovi, prezidentovi a predsedovi parlamentu. Niektoré zmeny v Lex Attentát sú pozitívne, niektoré však nie sú dobre nastavené, povedal František Majerský z KDH. Hovorí, že budú ešte o návrhu diskutovať a prípadne predložia pozmeňujúci návrh. Ak by neprešiel, hnutie pravdepodobne vládny návrh nepodporí. Podobne ako SAS, PS ani KDH nevidí dôvod na to, aby sa zaviedla doživotná renta pre dlhoročných premiérov. S ochrankou politikov aj po skončení ich mandátu nemá poslanec Majerský problém. Nebudeme sa tváriť, že sa v krajine nič nedieje, povedal Majerský s tým, že k útokom na verejných činiteľov dochádza. Parlament schválil rozšírenie platnosti rekreačných poukazov aj na rodičov zamestnancov. Návrh predložila SNS. Zmeny by mali platiť od budúceho roka. Za bolo 79 poslancov koalície. Opozícia sa zdržala alebo bola proti. Spomedzi opozície sa hlasovania zdržalo PSK, KDH a Klub Slovensko. Väčšina SAS bola proti. Koalícia posunula do druhého čítania novelu tlačového zákona od poslancov SNS, ktorý rozširuje právo na opravu. Ak médiá podľa novely opravu neuverejnia, hrozí im 15-tisícová pokuta v skrátenom súdnom konaní. Smer, Hlas a SNS schválili cez novelu zákona o zdravotných poisťovniach možnosť odvolať riaditeľa doteraz nezávislého Národného inštitútu pre hodnotu a technológie v zdravotníctve. Inštitút posudzuje hodnotu za peniaze v zdravotníctve. Niekomu prekáža, že je tu nezávislá inštitúcia, ktorá vyhodnocuje hodnotu za peniaze liekov, hovorí Tomáš Sala z SAS. No a poslanci schválili aj zavedenie jednodňovej diaľničnej známky. Zároveň už nebude možné zakúpiť diaľničnú známku s platnosťou na kalendárny rok. Tá totiž nemá podľa rezortu dopravy popri existujúcej 365-dňovej diaľničnej známke svoje opodstatnenie. Cieľom je vyššia miera flexibility pre motoristov pri používaní spoplatnených úsekov ciest. Jednodňová známka bude rovnako ako ostatné, výlučne v elektronickej forme a dostupná
platná pre domácich i zahraničných motoristov. Nová známka bude k dispozícii od 1. augusta a jej cena bude 5,40. To znamená, že keď si ju ty o 10. ráno zakúpiš, tak ten deň o polnoci ti končí. Martina Šimkovičová hovorí, že opozícia a médiá ju šikanujú v súvislosti s jej súkromnou cestou do Chorvátska a meškaním zákona o mediálnych službách. Tvrdí, že to spôsobili predchádzajúce vlády. Neprítomnosť na predkladaní zákona v parlamente označila za komunikačnú chybu. Inšpekcia životného prostredia chce pokutovať organizáciu Lesmír za exkurzie do Veľkej Fatry. Preveruje aj mimovládku My sme les za protestnú živú reťaz pred správou Tatranského národného parku na podporu ochranárov. Inšpekcia životného prostredia preveruje obe mimovládky za vzdelávacie exkurzie vo Veľkej Fatre. Za exkurzie chce dať pokutu. Začal sa proces s trojicou tzv. Antirúškarov z piešťanského Lidla. Skupina si v novembri 2021 odmietla nasadiť respirátory, nechcela opustiť obchod a blokovala ostatným prístup k podkladnici. Jozef D., Matej T. a Roman S. čelia obžalobe pre trestné činy útoku na verejného činiteľa a výtržníctva. Jozef D. trvá na svojej nevine. Na hlavné pojednávanie sa dostavil ako jediný spomedzi obžalovaných. Podľa názoru obhajoby je podaná obžaloba zmetočná, neúplná, svojvoľná, prehliadajúca právny a skutkový stav, reagoval advokát Ivan Janošík. Hlavné pojednávanie odročili po výsluchu Jozefa D. na 7. august. Predvolaný bude ešte jeden svedok. Máme aj dobré správy a na Slovensku máme šikovných ľudí, preto táto správa. V kardiocentre v Košickej Šaci vykonali unikátnu implantáciu aortálnej protézy. Ide o prvý celosvetovo úspešný zákrok, ktorý vykonali lekári u pacientky s komplexnou vrodenou chybou srdca a výrazne rozšírenou aortou. Napriek vysokému riziku išlo podľa kardiocentra o jedinú možnosť, ako pacientke pomôcť. Člen tímu intervenčných kardiológov kardiocentra Jaroslav Januška potvrdil, že výkon prebehol bez závažných komplikácií a implantácia chlopne bola úspešná. Pacientka sa aktuálne zotavuje. Poďme do zahraničia. Emmanuel Macron vyhlásil, že vypísanie predčasných volieb bol jediný spôsob, ako vyjasniť smerovanie Francúzska po víťazstve Národného združenia v eurovoľbách. Prezident sa vyjadril prvýkrát od prekvapivého nedeľného oznámenia a vymedzil sa voči neprirodzeným spojenectvám pravice aj ľavice. Macron sa na tlačovej konferencii snažil vysvetliť, prečo rozpustil dolnú komoru parlamentu a vypísal nové voľby na 30. júna. A 7. júla, keď jeho koalícii podľa prieskumov hrozí výrazné oslabenie. Jasným favoritom je naopak strana Marie Le Pen. Ruské mierové jednotky ukončili odsun z Náhorného Karabachu. Azerbajdžan obsadil sporný región vlani v septembri počas bleskovej ofenzívy. Oblasť v reakcii opustilo približne 100 000 etnických Arménov. Arménsko obvinuje Moskvu, že nezasiahla. Na stiahnutí, ktoré sa začalo v apríli, sa dohodli ruský prezident Vladimír Putin a azerbajdžanský prezident Ilham Alijev. Arménsko vystúpi z Ruskom vedeného vojenského paktu Organizácia zmluvy o kolektívnej bezpečnosti. Termín ešte neurčilo. Premiér Pašinian zároveň ohlásil, že Jerevan je pripravený do mesiaca podpísať mierovú zmluvu s Azerbajdžanom. Pašinian už skôr vyhlásil, že porážku zavinili zradní spojenci. Dvaja z nich, bez toho, aby ich menoval, podľa premiéra dokonca pomáhali Azerbajdžanu počas bojov s Arménskom v roku 2020. Nie všetky požiadavky Hamasu sú splniteľné, povedal americký minister zahraničných vecí Antony Blinken. Palestínska strana v útorok odovzdala katarským a egyptským sprostredkovateľom svoju prvú oficiálnu odpoveď na najnovší americký návrh o prímeri v pásme Gazy. Katarský premiér Muhammad bin Abdul Rahman Sani vyhlásil, že existuje jasná a pevná výzva na ukončenie vojny. Súčasný návrh na prímerie je podľa neho najlepším spôsobom, ako preklenúť rozpory medzi Hamasom a Izraelom. Spojené štáty americké rozšírili sankčný zoznam o ďalších vyše 300 fyzických a právnických osôb v Rusku aj v iných krajinách, ktoré Moskve pomáhajú pokračovať vo vojne na Ukrajine a vyhýbať sa sankciám. Americké veľvyslanectvo v Moldavsku medzičasom informovalo, že Spojené štáty americké zaviedli sankcie aj na proruskú guvernérku moldavského regiónu Gaugasko Evgeniu Guculovú za prepojenia na oligarchu na úteku Ilana Šora. Na sankčný zoznam Spojených štátov pribudla okrem iných aj moskovská burza, ktorá v reakcii uviedla, že prestáva obchodovať s devízami v dolároch a eurách.
Štáty skupiny G7 sa predbežne dohodli, že Ukrajine do konca tohto roka zabezpečia 50 miliárd dolárov, ktoré získajú pomocou zmrazených ruských aktív. Bielý dom ešte v útorok avizoval, že počas nadchádzajúceho samitu G7 lídri v súvislosti s inváziou Ruska na Ukrajinu oznámia aj ďalšie opatrenia vrátane nových sankcií a kontrol týkajúcich sa vývozu. Krajiny G7 tento týždeň na samite v Taliansku vyzvú Čínu, aby prestala pomáhať Rusku v jeho agresii proti Ukrajine. Vyplýva to z pracovnej verzie spoločného vyhlásenia. Peking reagoval, že skupina by mala presadzovať znižovanie napätia namiesto nepodloženého obviňovania strany, ktorá nie je aktérom konfliktu. No a Maďarsko nebude blokovať rozhodnutia Severoatlantickej aliancie o podpore Ukrajine. Na rokovaní v Budapešti sa na tom dohodli Viktor Orbán a generálny tajomník aliancie Jens Stoltenberg. Očakáva sa, že spojenci sa na júlovom samite vo Washingtone dohodnú na novom systéme poskytovania predvídateľnejšej a dlhodobejšej pomoci. Maďarsko nedodá Kyjevu žiaden personál ani finančnú pomoc. Maďarsko sa na tomto úsilí Severoatlantickej aliancie nezúčastní a ja tento postoj akceptujem, povedal Stoltenberg. Bez podrobností dodal, že sa dohodli na podmienkach neúčasti. India vyzvala Rusko, aby repatriovalo jej občanov, ktorí podvodom naverbovali do armády. Nedávno na Ukrajine zahynuli dvaja Indovia, ďalší prišli o život ešte začiatkom roka. Chcem vás uistiť, že indická vláda berie túto záležitosť veľmi vážne, uviedol námestník ministra zahraničných vecí Vinay Kvatra. Indický rezort diplomacie informoval, že je v kontakte s ruskými úradmi, aby zariadil návrat pozostatkov obetí. Správy, že Rusko ponúka ukrajinské deti na adopciu, sú vraj dôveryhodné, prehlásil Washington. Poradca Bieleho domu pre národnú bezpečnosť Jake Sullivan tento postup označil za opovrhnutia hodný a otrasný. Britský denník Financial Times v stredu napísal, že 4 deti, ktoré boli unesené z Ukrajiny do Ruska na začiatku vojenskej invázie, boli pravdepodobne ponúknuté na adopciu prostredníctvom webovej stránky napojenej na vládu v Moskve. Volodymyr Zelenský pricestoval na neohlásenú návštevu Saudskej Arábie. Stretol sa s korunným princom Muhammadom bin Salmánom. Ukrajinský prezident sa snaží získať podporu pre mierový samit vo Švajčiarsku. Riad zatiaľ účasť nepotvrdil. Saudská Arábia je najväčším vývozcom ropy na svete. V tejto oblasti úzko spolupracuje s Ruskom a od začiatku ruskej invázie na Ukrajinu rozvíja svoje vzťahy s Moskvou, ale aj s Kyjevom. Zároveň sa stavia do pozície možného sprostredkovateľa v tejto vojne. Poďme do dúhovej zóny. Mníchovský futbalový štadión bude 22. a 23. júna osvetlený v dúhových farbách. Organizátori k tomu pristúpili v súvislosti s dúhovým pochodom. V tieto dva dni sa na štadióne neuskutočnia žiadne zápasy majstrovstiev Európy. Mníchov bude hostiť 6 zápasov na tohtoročných majstrovstvách Európy v Nemecku. Zelená zóna. Švajčiarsky parlament zamietol rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva o klíme. Nariadenie stanovilo, aby Bern robil viac v boji proti globálnemu otepľovaniu. Tento krok by podľa pozorovateľov mohol povzbudiť ostatných, aby sa bránili vplyvu medzinárodných súdov. Európsky súd pre ľudské práva v apríli skonštatoval, že Švajčiarsko porušilo ľudské práva klimatických senioriek tým, že sa nezaoberal klimatickou zmenou. Dolná komora parlamentu však nasledovala kroky hornej komory a v pomere hlasov 111-72 prijala nezáväzný návrh, ktorý odsudzuje justičný aktivizmus Európskeho súdu pre ľudské práva. Parlament argumentoval tým, že nie je dôvod na ďalšie opatrenia, pretože Švajčiarsku už pre ochranu životného prostredia a boj proti zmene klímy robí dosť. No a ešte jedna zaujímavosť. Nemecká polícia vyšetruje 16 osôb, ktoré skandovali pokrik Sieg Heil v záhradnej pivárni v bavorskej metropole Mníchov. K incidentu došlo v útorok večer potom, čo 26-ročný muž ukázal gesto a skandoval heslo spojené so zakázanými organizáciami. V Nemecku je použitie sloganov a symbolov spojených s protiústavnými zoskupeniami vrátane nacistickej strany nelegálne od čias druhej svetovej vojny. Krajinou v poslednom období otriaslo viacero rasovo motivovaných incidentov. Chlapci, keby ste nekričali niečo iné, nie Sieg Heil, ale napríklad Sláva Ukrajine, za to by ste možno dostali aj medailu. Predpoveď počasia. Aktuálne počasie na Slovensku je takéto. Prší v Liesku, na Chopku, v Poprade, ale aj v Tisínci. Inak v Slovenskom podmrakom, len na juh, kde tu vykukuje slnko. Začneme na východe. 16 stupňov hlási Trebišov, 15 stupňov Kamenica na Cirochov a Košice, 14 v Prešove, 13 v Bardejove a Tisínci. Poprad má 8 stupňov, 8 aj Telgát,
takmer 13 v Rožňave, 14 stupňov Celzia v Lučenci, Chopok má len 4 stupne, Liesek 8, Žilina 13, Martin 10,5 stupňa, Sliač 13 stupňov, 14 v Žiari nad Hronom a v Prievidzi, 15 stupňov v Trenčíne, v Dudinciach a Piešťanoch, 14 stupňov v Senici, 16 v Nitre, 15 v Urbanove, 16 v Gabčíkove, 15 v Bratislave, 13 v Kuchyni. No a predpoveď na dnes bude takáto, a uvidíme, či vyjde. Bude oblačno až zamračené, neskôr v popoludnejších hodinách v západnej polovici Slovenska postupné zmenšovanie oblačnosti. Na viacerých miestach, na západe ojedinele, dážď alebo prehánky, ojedinele sa môžu vyskytnúť aj búrky. Najvyššia denná teplota vystúpi na 17 až 22 stupňov Celzia v Žilinskom kraji, na Spiši, Šariši a Horehroní 12 až 17. Na horách vo výške 1500 metrov to bude okolo 6 stupňov Celzia. Fúkať bude prevažne slabý na západe a z rána aj na juhovýchode územia severozápadný až severný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu, v nárazoch ojedinele 45 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s Norbertom Lichtnerom. Dobré ráno do štúdia 54. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Budeme pokračovať v dlhových v týchto správach, ale predtým ešte však posledný deň vysielame tento týždeň. Pripomíname, že stretnutie s poslucháčmi je v sobotu, teraz 15. júna. A tam v Tvrdoštine presná adresa, miesto konania máte, presnú adresu máte na stránke. Prosím vás, ak ste sa teraz rozhodli, alebo, to, že ide, alebo ste sa ešte neprihlásili, pošlite jeden e-mail, prosím vás, na orava@infovojna.bz a napíšte iba, koľko vás príde. Hej. Toto už je posledná výzva. A tam, ak chcete nejaké že autá pozdieľať a to, tak samozrejme tam na stránke to tiež máte. Hej. Aby ste sa mohli podeliť. No počúvaj toto. No daj. Pápež. To je ten Feribáči. Feribáči. 20. mája povedal, že v cirkvi a niektorých seminároch je príliš veľa buzerantov. V útorok pri stretnutí... To je to možné. Čo? V útorok pri stretnutí s biskupmi za zatvorenými dverami údajne povedal, že vo Vatikáne je vo vzduchu cítiť buzerantstvo. A hoci mladí muži s homosexuálnymi tendenciami sú dobrí chlapci, je lepšie ich nevpúšťať do seminárov, píše agentúra ANSA. Počuj, a myslíš si, že to povedal pápež aj Zuzek, keď tam bola teraz vo Vatikáne? To ja neviem, čo jej povedal. Františkové, čo je najhoršie samozrejme, že Františkové vyhlásenia podrývajú jeho imidž reformného pápeža, ktorý je otvorený zmene prístupu cirkvi aj voči LGBT komunite. Hej. A denník Corriere della Sera v útorok uvedol, že pápež je tu údajne použil v kontexte kritiky ideológie gejov, ktorá je príliš silná a nevhodná pre štúdium v kňazskom seminári, pokiaľ je pre dotyčného jeho homosexualita zdrojom hrdosti či pýchy. No, ja predpokladám, že pri... prečítanie tejto správy veľa buzerantov, že sa len pohoršilo aj zamdlelo. Je rozdiel medzi buzerantom a homosexuálom. Aj, ako, je veľký rozdiel. Nemýlte si ich. Aj. A tak ale môže byť oni ako ústretoví voči tej ABCD, LGBT, neviem čo, komunite, a to ešte neznamená, že týchto aktivistov homosexuálnych chce mať v seminári. Tak predsa len tá katolická cirkev je o trošku niečom inom. Či ako to je? Ja ti neviem, ja sa v tom neviem. Ja som elektrikár, ja mám ďaleko k týmto organizáciám. Vždy tam boli, ale proste, vieš, ako, no dobre, tak to povedala, čo teraz? Čo? Postavíme sa na hlavu. Povedala iné veci. Hej, ja by som vás chcel, keďže sme teda edukatívne rádio, ale ja by som vás chcel veľmi rád pozvať na jedno podujatie, ktoré mimochodom podporila tak napríklad nadácia Orange, alebo Holandské kráľovstvo, ale aj ambasáda britská, audiovizuálny fond, mediálnymi partnermi sú napríklad RTVS, Radio FM, čiže súčasť našej štátnej telky. Ale toto podujatie
dokonca podporilo aj mesto Bratislava a teraz pozor, aj fond na podporu umenia. No kam vás? To bude nejaká slnečkárska akcia. Toto si nezažil ešte, hej? Toto je nová Cvernovka, leto pod palmou. V sobotu v parku pod palmou venujeme Zuzane Čaputovej ako poďakovanie za uplynulých 5 rokov vo funkcii prezidentky. Vstup voľný. A teraz aký je jej program? Od 12. do 18. Chill pod palmou, muzika a premietanie prejavov Zuzany Čaputovej. Pohľadnice pre Zuzanu. Napíšte, či nakreslíte odkaz pre Zuzanu. Všetky pohľadnice doručíme na jej narodení 21. júna. Od 18. do 21. na tomto podujatí bude DJ set pre Zuzanu. Hej. Od 21. do 22. kvíz o Zuzane, špeciálna edícia nášho kvízu venovaná Zuzane Čaputovej. Od 22. do polnoci odkazy pre Zuzanu a prejav. Premietanie odkazov pre Zuzanu a prejav riaditeľa kultúrneho centra Novej Cvernovky. A od 22. do 2. DJ set pre Zuzanu. Pre Zuzanu pod palmou. Z verejných zdrojov podporili Fond na podporu umenia a nadácia mesta Bratislavy. Za dôveru pri vzniku Novej Cvernovky ďakujeme Bratislavskému kraju. Tak. Keď si chceš vypočuť prejavy Zuzaniné, tak 6 hodín ich môžeš počúvať a pritom budeš kresliť vlastne pohľadnice pre Zuzanu, ktoré budú Zuzané. A kvíz o Zuzane, to bude veľmi dôležité. Možno budú otázky aj o Rizmanovi, kto ho vie. No ale tie odkazy pre Zuzanu. Vieš, čo mi napadlo, keď prvé, ako som toto videl. Volá, kedy, ak si pamätáte, sme mali také jedno podujatie na základných školách, veľmi populárne. To bola akadémia k výročiu narodenia Vladimíra Iliča Lenina, kde si decka nachystali rôzne tanečky, recitácie, spevy a tak ďalej. Zgrúpli v tom PKO a oslavovali sme teda výročie narodenia Vladimíra Iliča Lenina. Myslím si, že v Novej Cvernovke už teraz rozmýšľajú, kde konkrétne postavia sochu na životnej veľkosti Zuzany Čaputovej. Toto je také budovanie kultu osobnosti, a pritom táto žena prirovnala Kisku k Masarykovi. Ja keď som to počul, ja som išiel len do kolien. Počkaj, RTVS-ka tam čo, akože tam... Mediálny partner. To znamená, že zase naše peniaze sú využívané na budovanie kultu osob. No. Vysielací čas, vlastne to je tak funguje, že mediálny partner, že teda informuješ o tom, spravíš o tom reportáž, hej, a pozvánka nejaká. Z peniaze za to RTVS nedostane žiadne, ale je to mediálny partner. Hej, to bude to, sponzorujeme. Ja som z začiatku som si myslel, že tam budú oslavovať, že končí. Hej. Oslavovať budem ja v sobotu. Hej. A vieš si predstaviť, že toto je posledná relácia, keď ona je prezidentka. A že v pondelok, hej, táto protislovenská špina už nebude prezidentkou. Vieš si to predstaviť, ten pondelok? To budeme vyhrávať v pondelok, budeme veselé pesničky. Už sobotu po obede nebude prezidentka. No, tak v sobotu to oslavíme na Orave a potom v pondelok v relácii budeme si tu vyhrávať. No, poďme si zahrať, lebo máme nejakého hostia však na telefón. Aj, áno. Ráno, všetkých pozdravujem. Dobré ráno, prajem aj ja. Dobré ráno, máme na linke hostia. Ja by som túto časť nazval tak krátko, že veselo o smutných veciach, pretože hosťom na linke je vám všetkým dobre známy podpredseda Slovenskej asociácie pohrebných a kremačných služieb, pán Vladimír Eger. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno prajem všetkým, aj vám, aj poslucháčom. Čo máte nové, pán Eker, okrem toho teda, že ste podpredsedom Slovenskej asociácie pohrebných a kremačných V našom odvetví sa dejú stále nové veci. Jednou takou dobrou správou je, že sme robili 16. 17. mája medzinárodnú konferenciu pohrebných služieb ve Štvorky. To znamená, že boli tam Maďari, Poliaci, Slováci, Češi. Dokonca sme tam mali Rumunov, mali sme tam zastúpenie aj ukrajinské. Čo teda bolo takým prínosom, bolo to spojené aj s takými kontraktačnými trhmi, kde boli vystavovatelia od nás zo Slovenska, aj z Českej republiky. V tomto smere sa niesol celý duch, mali sme tam pozvaných hostí, bol tam pán Pálkovič,
z úradu pre dohľad riaditeľ. No. Bola tam, áno, bola tam Hygiena Slovenska, takže bolo tam veľa otázok, ale podstatné, čo sa tam, jedna z tých otázok, čo sa zodpovedalo, bolo to, že sme nadniesli tému takzvaného štátneho príspevku na pohreb a v Českej republike je to nula, v Maďarskej republike je to takisto nula, na Slovensku je to necelých 80 eur. Poliaci vystúpili s tým, že oni majú 800 eur, ale už majú schválený návrh ve vláde na 1600 naspäť, lebo oni mali predtým 1600. A vystúpil šéf asociácie z Rumunska, povedal, že u nich je stabilne 2000. Takže myslím, že by bolo dobre to dať do pozornosti, lebo viem, že pán Danko navrhol teraz 200 eurový príspevok do parlamentu, len je to super, že to navrhol, ale sa mi to zdá trošku málo v dnešnej dobe, že naozaj, keď chceme tým rodinám pomôcť, tak by sa patrilo aspoň na tú tisícku ísť. A vy budete zahojení tiež? Ne, že my budeme zahojení, ale proste tej rodine si myslím, že by sa to patrilo dať táto pomoc, lebo na druhej strane, keď si predstavíme, že zvyšujeme výsluhové dôchodky, tak niektorí občania ani čo sa tým zvýši výsluhový dôchodok, nemajú taký dôchodok samotný. Takže rozumiete, mi je to také mávanie červenou zástavou pred očami národa. Takže tento smer by som považoval za korektnejší a lepší. A na druhej strane určite tie rodiny by im boli za to veľmi vďačné, keby im dopomohli s tým príspevkom vo vyššej miere. Rozumiem. Ale nielen to sa dialo. Nie len to, ďalšou takou vecou, ktorú sa udiala, bolo to, že bola výstava v Kielce, Polsko, Necroexpo s názvom Kielce. Táto výstava je špecifická tým, že dlhé roky bojovali Kielce ako polské mesto s Poznaňou a s Varšavou o túto výstavu, lebo v Polsku tieto výstavy sú veľmi rozšírené a je tam silné zázemie, jak asociácie, tak aj všetko. To by ma zaujímalo, pána, keď to by ma zaujímalo, či to je agrokomplex, či aj verejnosť sa ide pozrieť, že aké nové trendy sú, áno, napríklad v Túlach. Dokonca, samozrejme, verejnosť sa ide normálne pozrieť, ide cez turnikety a dokonca to platí. A môžem vám povedať, že toho národa tam bolo spústa. No, to by ma nenapadlo. Takže Poliaci na toto veľmi dbajú, aj čo nikto nerieši, že tam musí zaplatiť vstupné jedno s druhým. Nikto nerieši z tých vystavovateľov, ktorí tam chcú dojsť, že či koľko stojí meter štvorcový za stánok a ja neviem čo. Proste tam prídu, ktorí sa chcú ukázať, ktorí sa chcú odprezentovať. Sú tam konzultácie, dokonca tam bol poľský senátor, bola tam viceprezidentka, bolo tam naozaj spústa vysoko postavených ľudí, ktorí tam boli. Bol tam Marek Tichanovský, je to môj priateľ, ktorý je zároveň predsedom FIA FIFTA, to znamená, že celosvetovej organizácie pohrebných služieb celého sveta. No a špecifikum celej výstavy bolo ešte to, že sme sa ešte vtedy na Slovensku dohodli, že by chceli pokračovať aj oni, založiť tú tradíciu vo výkope hrobov, čiže sa usporiadala súťaž vo výkope hrobov. Ja som sa tam zúčastnil nelen ako na výstave, ako predseda asociácie, aj s predsedom, s pánom Strížom a druhým podpredsedom, s pánom Katriňákom, ale zároveň som bol aj predsedom komisie vonom vo výkope hrobov a deň pred týmto výkopom v všetkých poľských televíziách a médiách prebiehala reklama na výkop hrobu v Kielcach. Čiže toto je úplne inak nastavené. Nebolo aj priamy prenos náhodou na nejakom športovom kanáli? Viete čo, to neviem, či na športovo, možno, že bol to prenos, lebo som sa čudoval, že naozaj tam bola strašná spústa televízií, médií a fotografov a čo natáčali napriamo, akože celý ten výkop. Bolo to naozaj veľmi zaujímavé z tohto pohľadu. Je pravda, že sa zdala tá zem, že bude taká ľahká, nechali sme ich losovať, každý si vylosoval svoje pozičné miesto. Na výkop toho hrobu boli označené, boli vykolíkované, tie rozmery, šírka a dĺžka.
šírka bola stanovená 80 cm, dĺžka 2 m a hĺbka 1,50 m. Ale to musí, veci... hej, ale to musí mať aj nejakú formu, musí to dobre vyzerať. To nie je len, že musíte trafiť rozmery. Aj tie steny to no, musia vyzerať. Samozrejme, ako... tie steny musia byť pekne upravené všetko. Pri tom výkope vyhralo to Maďarsko pred Slovenskom a Polskom. Maďari to mali naozaj veľmi pekne spravené, musím povedať, aj všetko. Naši Slováci boli dobrí, dokonca by boli vyhrali, pretože bol limit stanovený na 60 minút a moje družstvo od nás, pán Chalány a pán Jurkovič, skončili 1,5 minúty pred časovým limitom, len bohužiaľ pri spodnej časti asi 10 cm od spodu nezašiel prípravok až na dno a tým vlastne sa odsunuli na druhé miesto. Poliaci boli hlboko za týmito dvomi družstvami, pretože ak nevládali to vykopať, ten terén bol naozaj strašne ťažký a nepríjemný. Dokonca bolo to taká ílová zem s pieskom, také pieskové krompáč od toho odskakoval, chlapci sa naozaj nadreli, namakali. Dokonca tí, čo tam boli na pozorovaní, tak tí vlastne skonštatovali, že pri tejto konzistencii zemi odhadovali ten výkop na 2 až 2,5 hodiny. Ale za hodinu to dokázali spraviť obidvaja. Ja som kde si videl aj, že tieto súťaže naozaj existujú a niekde som to aj videl v nejakom dokumente alebo v nejakej reportáži. Pán Eker, keď už sme pri tých hroboch, ešte spomínate si na tú vec, čo bola počas korony, keď vám hlavný hygienik nariadil pohrebným službám, aby zosnulý ležal v márnici s rúškom na ústach? Áno, bolo také nariadenie od hygieny. Bolo to síce, neviem, z jakého dôvodu to vyšlo, aj čo. On sa tomu fakt čudoval, že až tak ďaleko sme zašli, alebo respektíve morálne klesli, že dokonca chceli, aby mal zosnulý rúško. Ja som hygiene viackrát vyčítal aj to, že keď už teda nás s tým očkovaním mordovali a my predsa robíme vo viacerých okresoch, naša pohrebná služba, takže sme sa hlásili aj vlastne ako asociácia. Sme chceli, aby nás zaradili do prvej vlny očkovania a uprednostnili pred nami ako učiteľky z materských škôl, že my ako do toho nespadáme, čo bolo tiež veľmi čudné, ale v tejto republike sa už dlho dejú veľmi čudné veci. Dokonca ja som to tu čítal, teda nejaký prieskum, ja som vám to včera hovoril, nejaký prieskum urobili univerzity a v západných štátoch, v tzv. Západných demokraciách, vraj je nejaká nadúmrtnosť. Čo viete vy o tom? Není vôbec nadúmrtnosť, pretože to sa dá štatisticky dohľadať. Štatistický úrad konečne už odblokoval svoju stránku, takže si to tam môže de facto každý pozrieť. A druhá vec je tá, že naozaj... Spravili sa covidové krízové miesta, v tých covidových krízových miestach vznikol určitý nárast nadúmrtnosti len z toho dôvodu, že keď niekto dostal covid v Úble, tak ho dovezli do Nitry. Mm-hmm. Rozumiete mi? A tým to vzniklo, že tých úmrtí nejakých pribudlo, pretože naozaj niektorí ľudia zomreli, treba skorej boli chorí, imunita oslabená, jedno s druhým, som lekár, aby to posudzoval, ale týmto spôsobom zomrelo viacero ľudí. Predčasne bych povedal takto, pretože za normálnych okolností by možno zomreli za 3/4 roka alebo za rok, ale takto zomreli, ten COVID im k tomu dopomohol, že zomreli skorej. Ale tá úmrtnosť nebola o nič vyššia, ešte dokonca v roku 2017 bola vyššia, bola najvyššia v 2017 za posledné obdobie. Mm-hmm. Aspoň v našich okresoch tady. To štatisticky hovorím, sa dá úplne ľahko dohľadať. A tie fámy, že zomrelo za mesiac 13 tisíc, 15 tisíc a neviem koľko, tedy prezentovala aj Matovičová vláda. To a teraz v súčasnej dobe je nejaká zvýšená úmrtnosť, alebo nie? Nie, je to skorej pod, pretože všetci výrobcovia rakie vám to potvrdia, ktorí
čakajú a prosia každý týždeň a obtelefonovávajú, aby ste od nich niečo kúpili, tak oni to vidia sami, že vyrábajú menej, to znamená, že aj menej úmrtí. No a možno to, ľudia sa nechajú iba toto, sa nechajú iba kremáciu a nepotrebujú rakve. No áno, ale oni takisto vyrábajú aj tie kremačné rakvy, rozumiete mi? Takže oni to vidia, že tam ide ten pohľad. Není zvýšený počet kremácií, aj čo je tá úmrtnosť taká na normálnej hranici, ešte pod hranicou normálu by povedal. No ale včera ste mi tak ironicky povedali, že vraj sa predĺžuje dĺžka života na Slovensku. Áno. To je štatisticky preukázané, že naozaj tá dĺžka života sa predĺžila. Vidíme to aj my u nás, že už neozomierajú ľudia okolo 60-ky, 65-ky, ale už je to 70, 75, dokonca aj viacej. A naozaj je to u mnohých vidieť. Dokonca skorej bych povedal, že ja mám také obavy z toho, že nám zomiera hodne mladých ľudí. Vo veku od 45 do tých 60, 65 rokov. A sú to väčšinou diagnózy, že je to rakovina, rozumiete mi? Infarkty, akutné infarkty, zástava srdca, tromby. Tieto veci tomu moc nedávajú dobrú vizitku, ako ľudia sa čudujú a sú to mladí ľudia koľkokrát v dobrej fyzickej kondícii aj čo. Takže je to naozaj také napováženie, že či aj tie očkovacie látky, ktoré sme nútene dostali, k tomu nepomohli u niektorých, ale zase je to len o tom zdraví a imunite. Lebo mnoho ľudí, čo sa aj v mojom okolí, teda sú prekvapení, že naozaj veľmi mladí ľudia zomierajú. Prekvapilo to aj vás a vy sa s tým stretávate dennodenne. Samozrejme. Je to abnormalita, áno? Je to dosť napováženú, lebo aj samotní záchranári to vnímajú takýmto spôsobom, lebo som hovoril aj so záchrannými zložkami a oni tiež to vnímajú v takomto smere, že je hodne mladých ľudí, čo takýmto spôsobom odchádza. Pán Eker, ešte jedna vec. Vy často chodíte na Ukrajinu nielen služobne, ale máte tam samozrejme aj rodinu. Kedy ste boli naposledy? Čo je z vášho pohľadu na Ukrajine nové? Na Ukrajine až tak nové není nič, ale riešime ukrajinské prevozy zase, pretože sme podali trestné stíhanie ako asociácia na určité ukrajinské vozidlá, ktorí v svojich dodávkach s ľuďmi prevážajú aj rakvy. Jednoducho v Čechách sa dohodnú v pohrebnej službe, že oni to prevezú, tú rakvu strčia medzi ľudí, vezú 8 na 8 sedadlách normálne pasažierov, majú tam tašky, všetko a medzi tým ešte aj rakva. Naši colníci to normálne púšťajú, teraz myslím, že už asi nie, že už tam trošku zakročili, nakoľko máme videozáznamy z takej kontroly, ktorá trvala 2 minúty 17 sekúnd a pustili to vozidlo aj s tým, so všetkým Ukrajinci sa vyhovárajú, samozrejme, že oni to robia nezištne a že oni nevedeli, že to musí sa viesť v pohrebnom aute a takéto veci. Pritom je jasne stanovené našim zákonom, že v jakom vozidle sa cez Slovenskú republiku môžu prepravovať zomrelí. Musí to byť vozidlo s chladiacím zariadením alebo klimatizáciou, ktorá udrží teplotu tých 8 stupňov. Aj čo Češi to nemajú, Maďari to nemajú, Poliaci to nemajú, Rakúšáci to nemajú, Nemci to nemajú. Upozornili sme už aj tam asociácie všetky, takže už si začínajú na to trošku dávať pozor. Ale títo Ukrajinci sú veľmi vynaliezaví. Znova išlo vozidlo, znova tam viezli rakvu medzi ľuďmi. Dokonca na vozidle mal napísané, že preprava osôb. Takže rozumiete mi, rieši to kriminálka. Uvidíme, kam to dospeje, ale určite tomu nedávame veľkú nádej, aj keď Ukrajinci si medzi sebou po Facebooku píšu, že zavolajte nám, my vám to prevezeme lacnejšie a pohrebná služba. Takže to už je trošku nonsense, čo si dovolujú tady v našich končinách.
A ďalšia vec, čo sa týka samotnej Ukrajiny, viete čo, tá situácia tam je veľmi ťažká a zložitá, pretože všetci normálni Ukrajinci toho majú plné zuby a je im jedno už, jak to skončí, ale nech to skončí. Takže asi takáto je nálada. Druhá vec je tá, že ten odchyt tých chlapcov mladých po Ukrajine je neskutečný. Naozaj ich lovia, naháňajú a vôbec sa mi to nepáči ani z tohto pohľadu. Naozaj je to... Oni nútia tých ľudí robiť nejaké ťahy, aby sa tej vojne vyhli a rozumiete mi, je to fakt zlé tam. Hm. Kedy idete najbližšie na Ukrajinu? Pozajtra. Súkromne či služobne? Vezem tam z hľadou okolností ten úraz, čo sa stal v Bratislave, čo spadol ten chlap z toho lešenia, tak je to občan Ukrajiny a vybavujem okolo toho teraz akurát dokumenty a prevážam ho na Ukrajinu. Dobre, páne Kera, ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme. Ďakujeme. Držte sa. Ďakujem aj ja a všetkým poslucháčom aj vám prajem príjemný deň. Dovidenia. Ďakujeme. No, toľko teda veselý rozhovor na smutné témy. Našťastie, teda pán Eker nebol taký, a ja už som chcel mu skočiť do reči, ale tak bol taký, ako bol v poriadku. Tieto úmrtia týchto mladých ľudí nemajú nič spoločné s očkovaním, prosím vás, to si uvedomte. Nech vás to ani nenapadne to prespájať. Bože chráň. I včera sme aj u nás na webe zverejnili rozhovor Mimi Šrámovej s Kálavským a predstav si, to mi poslala Mima, tak Ševčíkovi písal Peter Kováč, redaktor domáceho spravodajstva denníka SME. Dobrý deň, pán Ševčík. Chcel by som vás poprosiť o vyjadrenie do článku, ktorý pripravujem. Týka sa rozhovoru pani Šrámovej s pánom Kálavským, ktorý bol uverejnený v útorok. Zaujímalo by ma, ako sa pozeráte na to, že vaša poslanecká asistentka urobila nekritický rozhovor s neprávoplatne odsúdeným človekom podozrivým z korupcie či vynášania informácií. Boli ste vopred informovaní o tom, že takýto rozhovor vznikne, prípadne, že sa pani Šrámová chystá do Bosny, aby navštívila pána Kálavského? Nechýbali vám v danom rozhovore kritické otázky, ktorými by pani Šrámová konfrontovala pána Kálavského s trestnou činnosťou, z ktorej je podozrivý? Poznáte sa s pánom Kálavským aj vy osobne? Čo si myslíte o jeho prípade? To môže byť jedno. No, ja neviem. Pozri sa. Jak sa volá ten debilko zo Smečka? Kováč. Kováč, počúvaj ma ty. Si to vypočuj ten rozhovor. Čo tam chceš kritické k nemu rozprávať, keď on sa tam sám priznáva k trestnej činnosti, ktorú páchal s Čurilovcami? Čo, ako mu, mala mu to vyvracať? Mala mu vyvracať, čo on vyvádzal s Čurilovcami? Veď on sám to hovoril, že to tak je. Veď si to vypočuj, hovorí, robili sme. Tá ona mala povedať, nie, ja som Mimi Šramová, ja to viem lepšie, ty si nerobil toto s Čurilovcami a je to takto. Ako si normálny, Kováč? Ako ti prepína? Však ten chlap sa priznal k tým veciam, čo robil s Čurilovcami spoločne. Čo ona mu tam mala vyvracať? Kriticky. Akože čo? Že pán Kalavský, nerozprávajte také veci, lebo možno budete mať problémy. A nedaj Bože, ešte aj Čurilovci budú mať problémy. A Kováč v denníku SME sa z toho zosype celý. Hej. Mm-hmm. Tak ste normálni, alebo čo vám je už? Ako, tak, rozumieš? Kádročík. Dúfam, že generál ho poslal tam do prdele, kam aj patrí, debilko. Študoval žurnalistiku na Katolíckej univerzite. Dobre, pán Boh zaplať. Hej. OK, fajn. Amen. Dejú sa veci. Ministerstvo obrany ide dávať trestné oznámenie. Oznámil včera Robert Kaliňák. Na koho? Na Naďa. By som sa chcel spýtať na MIGy. Ministerstvo obrany avizuje, že právne kroky proti darovaniu MIGov na Ukrajinu. Tam bol ten rozdiel medzi to medzinárodnou zmluvou a vojenskou zmluvou. Takže keď sa vás môžem ako právnika spýtať, čo podľa vás teraz bude nasledovať pre pána Naďa, že hrozí mu nejaký súd, alebo ako to vidíte? Tak určite ministerstvo obrany podá trestné oznámenie pre viacero skutkových podstat, ktoré v tej veci boli porušené. Ja si myslím, že už nie je ďalej dôvod tolerovať akékoľvek klamstvá, ktoré tu niektorí politici predvádzajú. A im to nikto ani z novinárov nespočne. Pamätáte si, pred voľbami nás obvinilo, že my sme platení Ruskom. Ani dôkaz, ani nič. A on je extrémne citlivý na tom, keď niekto na ňom povie. No on proste naozaj týmto spôsobom oslabiť ozbrojené síly v rozpore s ústavou sa v našom politickom slovníku ináč ako vlastizrada označiť nedá.
To sa ani nedá. Iný výraz na to nie je. Potom sú jednotlivé skutkové podstaty trestných činov, to ale neposúdia politici. Ale proti vôli koaličným partnerom, ktorých oklamal, veď to povedal jeho partner Richard Sulík. To bolo jednoznačné klamstvo, tak pri S-300 ako pri MiG-29. Na čo dokonca nemal právo, čiže to je zneužívačka jak vymalovaná. Ďalšia vec je, že povedal a slúbil všetkým občanom Slovenskej republiky, že on nič nevyváža. Týždeň pred darovaním S-300 to vedel a v parlamente bez hanby klamal, že to by si ho nikdy nedovolil, veď to by bolo oslabenie obrany schopnosti krajiny. Ako sa volá konanie smerujúce k oslabeniu obrany schopnosti krajiny? Vlastizrada. Ja neviem, či to náplňa aj skutkovú podstatu toho trestného činu, ale z pohľadu toho, ako je toto slovo v slovníku slovenského pravopisu chápané, tak je to človek, ktorý zradil národné hodnoty. O tom nie je dneska pochyb. Pretože klamal pred poslancami Národnej rady, ktorým povedal, že nič nejde darovať. A o týždeň to už bol na Ukrajine. Potom sľuboval, že tu prídu 4 protilietadlové batérie, zložené z Patriotov, Samty a všetko ostatné. A že dokonca jednu si budeme môcť odkúpiť, to je to, o čom hovoril predseda SAS, bývalý predseda SAS Richard Sulík. Do 6 mesiacov všetky odišli napriek tomu, že slúbil, že to budú do nakúpenia nového protivzdušného systému. Ani jedna tu nie je. A to je všetko výsledok práce pána Naďa. My dnes rokujeme s ponukami, aby boli aspoň nejakým spôsobom základne efektívne pre Slovensko. Ale faktom je, že Severoatlantická aliancia stále hovorí o odstrašení. Poďme odstrašiť Rusko. Fajn, ja súhlasím. Politika odstrašenia je vlastne tá najlepšia, pretože stojí najmenej životov. Ale povedzte, koho my chceme odstrašiť, keď ako Severoatlantická aliancia nie sme schopní do krajiny, ktorá hraničí s Ukrajinou, doručiť čo je len jednu batériu zo síl NATO. Koho my chceme tým odstrašiť, sa pýtam. O tomto určite budeme hovoriť aj na ministerstve tento týždeň v piatok v Bruseli, kde je NATO ministeriál, kde si toto presne povieme, že áno, je tam téma odstrašenia. A koho chceme odstrašiť tým, že ani členská krajina nemá protizdušný systém? A ešte mám takú... No? Ja mám otázku. Ale je podpísanú zmluvu. Ja mám otázku. Pán Kaliňák sa vyjadrili, že už nie je dôvod tolerovať jeho lži. Fajn. Mňa by zaujímalo, aký dôvod bol doteraz, že ste tolerovali túto vlastiradnú činnosť. Aký bol dôvod? Už nie je v poriadku. Aký bol doteraz? Ha? Čo? Ako? Prečo? A mne sa zdá, neviem, teraz budem sa musieť spýtať Štefana Hrabina, však za chvíľu nastúpi. Mne sa zdá, že on podal na neho trestné oznámenie ešte niekedy v apríli alebo v marci za toto. Zistíme, že či to je tak je a či sa s tým niečo deje. Lebo ja som si skoro istý, že orgány činné v trestnom konaní už majú túto vec. Dobre, ideme si zahrať, Adrianko. Počkaj, ja. Ešte. Ideme si zahrať, ešte 2 minútky vydrž. Mm. Nasadneme do stroja času, vtedy Naď, je to zaznamenané, Naď obhajoval dodanie MIGov na Ukrajinu a mával nejakou právnou analýzou. Finálne by som sa teda spýtala, že aký je problém tým pádom zverejniť pre širokú, ale aj odbornú verejnosť analýzu, na základe ktorej ste k tomuto záveru došli. Taká analýza neexistuje. My sme takú analýzu ani nepotrebovali, pretože práve ten celý spis hovorí, na základe čoho sme rozhodli, na základe písmena F, a všetko je v tom materiáli napísané. Doplním, ako sme prišli k tomuto riešeniu, na základe áno, odbornej diskusie aj na ministerstve, ktorá má aj písomnú podobu. Ja ešte teda najprv pán premiér povedal, že analýza neexistuje, vy hovoríte, že ju máte. Teda prečo je problém zozverejniť tú, ktorú máte vy, aby sa vyvrátili pochybnosti? Pán Serebriakov, už som na túto otázku odpovedal asi 30 krát, môžem vám znova na to odpovedať. Keď ja dostanem analýzu, ktorú mimochodom mám k dispozícii tu a môžem vám ju ukázať. Taká analýza neexistuje. Tá analýza bola spravená pre mňa ako pre ministra obrany. Ja som to povedal niekoľkokrát, nebudem hovoriť, že nie je. Nič také neexistuje. Ale zároveň vám hovorím, že nevidím absolútne žiaden dôvod, aby sa zverejňovala takáto analýza. Nejaká analýza, ktorú vy chcete od nás a my vám ju nechceme ukázať, neexistuje. To není o tom, že teraz my máme nejaký dokument utajovaný alebo niečo podobné. Nič také neexistuje. Prepáčte, ale keď pán Naď niečo má, vy
Vy ste vláda, ktorá sa prezentujete ako transparentná. My máme predsa bežne skúsenosť, že poskytujete právne analýzy, napríklad pri povinnom očkovaní právna analýza existovala, bola poskytnutá a podobne. Máme tú skúsenosť opakovanú, je to podľa mňa celkom fair spôsob vládnutia, že nerozumieme potom, prečo teraz takéto otázka, možno tá otázka smeruje k tomu, že keby sme videli tú analýzu, bola súčasťou toho materiálu, tak 20 minút si z tejto tlačovky si ušetríme. Stačilo to zverejniť preto? Vy potrebujete si prečítať ten materiál, lebo my sme schválne ten materiál koncipovali tak, aby nebola potrebná žiadna analýza, ktorú budete vy si pýtať, že či vám ukážeme nejakú analýzu. A nielen vy, celá verejnosť. Však tak bol ten materiál koncipovaný. Tá analýza bola spravená pre mňa ako pre ministra obrany. Ja som to povedal niekoľkokrát, nebudem hovoriť, že nie je, je. Tak sa teda dohodli. No nič, podľa mňa obidvaja by mali predstúpiť pred súd a vysvetliť to. Veď nie je problém, nech donesie analýzu, určite ju má doma niekde na záchode, si ju číta každú chvíľu, nech ju donesie. Ale upozorňujem ja, a ja možno mi to vyvráti náš host, je úplne jedno, či má alebo nemá analýzu, lebo otázka je, či mali alebo nemali na to právo to urobiť. Že nejaký právnik tam niečo, keby to aj Harabin, alebo kdokoľvek tam napísal, nejaký pamflet je vedľajšie, lebo platí zákon, nie nejaká analýza. Hej. Takže či je alebo nie je analýza, nie je až tak podstatné, ako že či porušili alebo neporušili zákon a ústavu. Že? Spýtame sa potom po prestávke. Mm-hmm. Áno, sme späť z oboch štúdií. Norbert, počujeme sa. Všetko je v poriadku, tak ako má byť? Neviem, či je všetko v poriadku, jak má byť, ale čo sa týka vysielania, tak je dobré ráno prejem aj každému. Ešte jedno technické okienko, lebo vidím tu v mailoch otázku, že kedy sa to stretnutie naozaj začína. Myslím si, že viacerí tam budete noví, ktorí ste ešte na stretnutiach s nami neboli, na stretnutiach Infovojny. Je to vždy tak, že vy pokojne môžete prichádzať už ráno o 9. Budú tam síce aj lavice, prineste si so sebou čo aj stoličky, slnečníky, po prípade deky. Decká tam majú svoj kútik, tam sa môžu vyblázniť, bude tam Dominik. Je prichystaný aj kultúrny program, ako ma ubezpečili usporiadatelia. Čiže už o tej 9. 10. keď budete prichádzať, super, my tam budeme, môžeme sa rozprávať, ten oficiálny program začne o 14. hodine. No a potom do večera vlastne tam budeme s vami. Takže ešte raz, keď chcete, môžete prísť spokojne už o 10. Môžete sa tam pomotať, občerstvenie je pripravené, ukážky dronové pripravené, takže všetko je tak, ako má byť. Takže ak chcete, ešte raz, ako Noro v úvode spomínal, dajte vedieť, že prídete, stačí napísať mail, prídem ja plus čo aj 5 kusov, aby sme my vedeli, teda my, organizátor vedel, čo všetko má zabezpečiť. Koniec hlásenia a technického okienka. Dobre. Tak, v štúdiu by mal sedieť pán Štefan Harabin. Dobré ráno. Sedí, poslušne. Som ho usadil. Dobré ráno. Už ma tu tepuje Adrián od rána. Dal som mu tam kamaráta, vidíš, Adrián. Áno. Pán, a objímať s pánom Žilinkom. Pán Žilinka s bicyklom je za vami, len aby ste vedeli. Chcem sa vás pýtať teraz zrazu, aj a skončili eurovoľby a zrazu vyleteli jak čertík z krabičky smeráci s týmto Naďom, čo porobil. My sme o tom rozprávali, právnici o tom rozprávali, vy ste o tom rozprávali. A čo teda urobil s tými migrínami, hej. No, vôbec sa nebudem baviť, že to bolo okolo 500 miliónov eur, veď my sme bohatá krajina a my to vieme. Ale chcem sa vás pýtať, pán Harabin, dve veci. Prvá, a na tom iba odpovedzte áno, nie. Podávali ste vy na neho trestné oznámenie za toto? Samozrejme. Dobre si to pamätám. Niekedy v marci alebo v apríli, však tohto roku. Áno, vtedy, keď to bolo v hre, hej, a začali okolo toho mediálne, informačné. Hej. Dobre, to potom poviete viacej. K tomu. A druhá vec je, ja som to pred prestávkou hovoril, a teraz sa vás pýtam ako sudcu, aj bývalého, že oni furt hľadajú nejakú tú analýzu. Aj. A či ju nájdu alebo nenájdu, aj, najskôr ju asi nenájdu, keďže neexistuje, ale keby ju aj našli. Aj, a nech tá analýza hovorí čokoľvek. Ak by sa toto vyšetrilo a Naď s Hegerom by sa dostali pred sudcu, aj, ten sudca by, ja si myslím, a možno ma vy viete zomielo, možno mi poviete, že ste všetci trotlovia, hej. Ten sudca by mal byť schopný
sám posúdiť bez akejkoľvek analýzy, či oni porušili alebo neporušili zákon a ústavu. Si myslím ja. Mýlim sa? No, nemýlite sa, lebo vy si už dobre vyškolení. Hej. V tomto smere platí jasná zásada jura novit curia. Hej. Súd pozná právo. Hej. A ono je to aj v extenzívnejšom výklade. Štát pozná právo. Čiže aj vyšetrovateľ NAKA pozná právo. Čiže nepotrebuje žiadnu analýzu. Ide o nespornú vlasti zradu. A aj Žilinka sa má držať zásady jura novit curia. Čo robil doteraz? Dobre, to, čo sa bavím, hovoríte vlasti zrada, je toto nejaká hyperbola, alebo naozaj to naplňa skutkovú podstatu? Ako, však je konkrétna skutková podstata vlasti zrady, však ako sa dá normálne vygoogliť, dajte do vyhľadávača trestný zákon vlasti zrada a môže, pán Andrián môže prečítať vlasti zradu, hej, konkrétne, aby sme boli úplne presní, hej. Tak v tejto spojitosti ale nelieta len pán redaktor, nelieta, alebo vy ste šéf-redaktor, lebo Adrián je redaktor. Pán no, šéf-redaktor, tam nelieta len Heger a Naď, veď tam lieta. Pamätáte sa v tom čase, keď toto bol tedy dvojtýždňový minister spravodlivosti Karas, hej. Neúspešný kandidát do eurovolie za KDH, minister spravodlivosti hovoril, že je to v súlade s platným právnym stavom. Čiže v tomto je v hre aj Karas, ako možný schvalovateľ trestného činu, možno spolupáchateľ, ale tu treba evidentne sa zaoberať aj Čaputovou. Totižto vlastizrada a úmyselné porušenie ústavy, to sú konkrétne skutkové podstaty, za ktoré je stíhateľný aj prezident republiky. Ja som už vtedy hovoril, že Smer v tom čase, keď bol aj v opozícii a hlasisti, že mali pripraviť obžalobu na Čaputovu v parlamente, aby sa jasne ukázalo, že pácha trestný čin vlastizrady. I keď by sa samozrejme nenašlo 90 hlasov, ale tým pádom by jasne demonstrovali aj reálne, že sú proti dodávkam zbraní na Ukrajinu. A to neurobili. To neurobili. Čiže ja teraz mám takýto dojem, že to je len taká by som povedal, mediálna jazda smeru na ohlúpenie verejnej mienky. Dobre, ale máte, myslíte si, za chvíľku prečítam ten zákon, ale ja to máš to? Tak čítaj, paragraf 311. Paragraf 311 v širšom zmysle to dám. Vlastizrada je v širšom zmysle zločin proti základom štátu alebo jeho suverenite, ústavnému zriadeniu, samostatnosti, zvrchovanosti a územnej celistvosti. V súčasnej slovenskej legislatíve je chápaná ako úmyselný trestný čin občana Slovenska v spojení s cudzou mocou alebo cudzým činiteľom. Podľa paragrafu 311 zákona číslo 300/2005 zbierky zákonov trestný čin proti základom republiky spácha občan Slovenska, ktorý v spojení s cudzou mocou alebo cudzým činiteľom spácha trestný čin úkladov proti Slovenskej republike, teroru, záškodníctva alebo sabotáže. Cudzou mocou sa pre potreby trestného zákona rozumejú cudzie štáty a ich vojenské alebo iné zoskupenia, predstavované ich organizáciami a orgánmi, akými sú najmä osoby vykonávajúce spravodajskú činnosť, vojenskí funkcionári, diplomati a iní štátni úradníci. Cudzím činiteľom sa pre potreby trestného zákona rozumie fyzická osoba alebo právnická osoba, ktorá síce nie je orgánom alebo zástupcom cudzieho štátu, ale vzhľadom na svoje politické, hospodárske alebo spoločenské postavenie má významný vplyv vo svojom štáte alebo v medzinárodných vzťahoch. Trest za vlastizradu je podľa paragrafu 311 odňatie slobody na 15 až 25 rokov alebo odňatie slobody na doživotie. V minulosti hrozil bývalom Československu za vlastizradu aj trest smrti.
V trestnom zákone je medzi trestnými činmi proti obrane vlasti definovaná aj vojnová zrada. Do tej sa ale dopustí občan, ktorý počas vojnového stavu alebo vojny koná službu v nepriateľskom vojsku alebo v nepriateľskom ozbrojenom zbore. Toľko k tomu. Potrebuje výklad k tomu, Žilinka? Potrebuje? Alebo vy potrebujete výklad? Ja nepotrebujem výklad. A tu treba povedať aj to, čo som hovoril v súvislosti s úradom prezidenta republiky. Prezident republiky dojednáva, uzatvára, podpisuje a ratifikuje medzinárodné zmluvy. Čiže aj zmluvu, bezplatnú zmluvu o dodávke MIG-ov v konečnom dôsledku musela, i keď to všetko pripravil, zosnoval Naď s Hegerom, prípadne so Suskom, v konečnom dôsledku v tom, čo do trestnoprávnej zodpovednosti lieta, samozrejme aj Čaputová. Viete, mne tieto hry, ja už ako som normálne alergický, lebo Smer len jedno rozpráva a ináč koná. Pozrime sa napríklad na tú situáciu Ukrajina. Všetci hovoria, že chcú mier. Áno, aj mali plagáty. Mier, mier, mier. A pritom Blanár hovorí, ale aj Kaliňák hovorí, že dodávať zbrane cez súkromné firmy Ukrajine môžeme. Tak chcú mier, alebo nechcú mier, alebo len ohlupujú verejnú mienku. Veď pán Fico rokoval s banderovcom Šmehilom v Michalovciach, kde Šmehil si pochvaloval, že s Ficom dojednal ešte oveľa väčšiu pomoc finančnú asi aj zbraniami ako za predchádzajúcej vlády. A za to aj mu poďakoval, veď on to písal, Šmehil. Pozrite, ja som viackrát rozprával. Platí právo alebo neplatí? Pozrite, ako tu je celý rad otázok, ktoré by som chcel rozobrať, ale ostanem pri tej téme vyzbrojovania Ukrajiny. Slovenská republika je signatárom celého radu medzinárodných zmluv o zákaze dodávok zbraní do konfliktnej oblasti. To mi zatiaľ tu nikto nevyvrátil, aj keď som osobitný list napísal Blanárovi, že ako si dovoluje, hej, propagovať dodávky zbraní cez súkromné firmy, neodpovedal na to. Platí článok 1 odsek 2 ústavy. Slovenská republika sa zavezuje dodržiavať všetky povinnosti a záväzky vyplývajúce z medzinárodných zmluv. Chodí Smer na Slavín. Chodí aj Hlas na Slavín. Chodia oslavovať víťazstvo nad fašizmom. Chodia. A zároveň ľavou rukou dodávajú v rozpore s platným právnym poriadkom, lebo súkromná firma nemôže dodávať bez licencie zo strany štátu, dodáva v podstate štát, dodáva zbranie banderovcom. Čiže chodia na Slavín oslavovať víťazstvo nad fašizmom a zároveň dodávajú zbranie banderovcom, fašistom, ktorých Červená armáda porazila. Nie je to schizofrenia. Na margo toho, veď dobre, keď už chcú porušovať ústavu a medzinárodné záväzky, keď sú principiálni, že sú proti fašizmu, no tak nech cez tie súkromné firmy, lebo oni často operujú tým, že predsa zamestnanosť a naša ekonomika, aby fungovala a tak ďalej a tak ďalej. No tak potom nech dodávajú, keď sú principiálni, tak nech dodávajú zbranie Rusom. Lebo chodia oslavovať víťazstvo Červenej armády na Slavín, kde jasne je dokumentovaná porážka. Dve poznámky. A fašistov. Aj Turci, počúvajte, pán redaktor. Turci. To je zase iná kapitola, tá nemá nič spoločné s fašizmom, ale oni dodávajú zbranie aj Rusom, aj Ukrajincom. Ale Smer a Hlas predsa nemôžu dodávať banderovcom, lebo chodia na Slavín. Nemali by. No ale keď hovoria
o tom, hej, že teda zamestnanosť a súkromné firmy, hej, a to by sa odrazilo negatívne na životnej úrovni, no tak niekto dávajú. Počkajte, možno je embargo, na, z Európskej únie na vývoz zbraní do Ruska, viete, ak je tam. Ale dve veci sa vás chcem spýtať. Hej. Dobre, tak alebo dve poznámky. Jedno, a teraz nie, že by som ich bránil tých smerákov, ale ja som presvedčený o tom, pán Harabin, že ak by sme my tam prestali dodávať, tak tam bude dodávať niekto iný. To je jedna vec. A druhá vec je, jeden z dôvodov, prečo chceli odpratať Fica, je práve Ukrajina. No tak pozrite, ja som čítal aj komentár dva dní po tomto atentáte v denníku N, neviem, či to bola Todová, ktorá povedala, čo povedala Todová, že americký zbrojár Kaliňák nakoniec môže byť dobrý premiér. Myslíte si, že to je akože náhoda? Veď ako keď na druhý deň sa pýtal, tu sme boli vo vašej relácii, že to je útok osamelého strelca a že to je začaté trestné stíhanie za pokus úkladnej vraždy z pomsty, hoci nebol znalecký posudok, psychiatrický znalecký. Hej, presne to isté, čo Lipšic na druhý deň v teplárni povedal, hej, že to je teroristický útok. No tak keď Todová, teda sme hovorili aj o tom, že to je asi hra špeciálny služieb, lebo individuálne takú akciu nemôže jedinec skoordinovať a doviesť, hej, do záverečného rezultátu, a denník N neuverejní predsa nič iné, čo by nemal odobrené na americkej ambasáde. No tak ako asi ja si myslím, že uvažujete správnym, hej, smerom, že či nešlo, hej, o vnútrokoaličný alebo dokonca vnútrostranický puč. Ako asi na tomto cielite. Ja sa tiež pýtam, či nešlo o vnútrostranický púč, keď denník N hovorí, že americký zbrojár Kaniak by bol nakoniec dobrý premiér. Toto to sú veci, ktoré treba spájať, hej, treba čítať dokopy. No a vy ste šitaní, a preto ste takú otázku položili. No tak ako môj názor je taký. Ja si tiež takú otázku kladiem. No, tak denníku N sa teraz potešia, lebo... Harabin ich citoval. Áno, čítal som nejakú analýzu v denníku N, že však, bože, konšpiračné médiá o tom atentáte vôbec nekonšpirujú. Tak za to toto máte. Však pán Fico nakoniec sám, hej, chvála Bohu, že sa pomaly dostáva z toho, hej. Však sám povedal, hej. On to tvrdil, hej, v tom videu, hej, že toho nie je... Hej, toto bola dobre plánovaná akcia, hej, a nie je to akcia ojedineného šialenca, alebo... Hej. Nevyzerá to tak. Hej. Opalého spisovateľa to asi ťažko. No, hej. V jeho prípade hovoriť o spisovateľovi je veľmi silné slovo, by som povedal, ale v poriadku. No tak možno básnik. Dobre, Čo teda, myslíte si, že ten, teraz čo začali teraz smeráci to rozduchávať toho Naďa, myslíte si, že to dotiahnu do konca? Alebo takto, vrátim sa k tomu vášmu trestnému oznámeniu. Máte o tom nejaké informácie, v akom je to štádiu? Nie, nič. Ticho? Luchota. Dobre, a myslíte si, že teraz sa pohnú ľady, keď to teraz takto povyťahovali? No, veľmi, ako nie som nejaký optimista, pretože ja som vám celý čas dávno tvrdil, že Lipšic chodil na americkú ambasádu spredu a Žilinka zo zadu. Preto pozrite, sú tu trestné stíhania tých, ktorí hlušili ľudí, hej, za to, že nemali rúška, linčovali ich dokonca. Fyzicky nikto nie je trestne stíhaný, a práve naopak sú trestne stíhaní tí, alebo pokutovaní ľudia, ktorí len správali sa podľa platného právneho stavu a nenasadili si rúška. A to dneska, Adrian, čítal, to bolo v čom v tom Lidli, Adrian, že to bude teraz? Hey. Hej, tak trom idú stále po krku. Hej.
No, tak aký nástup, nástup práva, právneho štátu a poriadku? Viete, ja som smutný aj z toho, že tu sa prijíma následne nejaký zákon Lex Attenta. Dobre, v poriadku. Ale tu treba odstrániť príčinu tohto stavu, do ktorého sme sa dopracovali, pán redaktor. Príčinu. A príčina je kde? Kto nedodržiava ústavu? Kto nedodržiava platný právny stav zákony? Kto si neplní základné povinnosti vyplývajúce, hej, pre dotyčnú funkciu prokurátora, napríklad generálneho, alebo každého prokurátora, alebo policajta, začať trestné stíhanie ex offo, keď je spáchaný trestný čin. Neplňa si funkcií a povinnosti policajti. Však vidíme, ako zlyhala ochranka. Štátne orgány sú v rozklade. V rozklade. A to nie je otázka len terajšieho stavu. Čiže tu treba sfunkčniť štát. A toto je otázka konceptuálna. To je otázka, ktorá z hľadiska akutnosti už je neskoro. Hej? Už je neskoro sa zaoberať nejakým lex attentat. Treba odstrániť príčinu nefunkčnosti štátnych orgánov. No ale keď je tu práve naopak, z radov najvyšších ústavných činiteľov sa nedodržiava a už dlhodobo právo, ústava. A to nie je len otázka Matoviča, Hegera, Čaputovej. To je otázka aj Smeru, ktorý bol od roku 2006 do 2020 pri moci. No, napríklad, včera som počúval vašu reláciu. Okrem iného ste tam pustili aj čas intervia, ktoré mal Kalavský. Policajt Kalavský. No, tak dobre, povedal pravdu. Hej? Však v akom stave potom je policia a NAKA? Veď ľudia sa nemôžu cítiť bezpečný výjsť na ulicu, keď taký stav tam je. A v tomto smere sa nič nerobí. Veď vy si nemôžete byť istí, že zajtra vyjdete na chodník, nejaký policaj napíše na váš úradný záznam, hej, a budete 5 rokov vo väzbe a nikto si však to ani nevšimne. Počúvajte, čo ja sa bavím s ľuďmi. Počkajte chvíľku. Ľudia nemajú strach z vagabundov. Ľudia majú strach z policajtov skorumpovaných. Rozumiete? Toto je v tom. Tam sme sa dopracovali. Pán redaktor, ale práve preto som spomínal toho Kalavského, ktorý povedal, áno, lomili sme ľudí, pamätať. Často rozhovoru treba pustiť pomaličky, ja som si skutočne potom, keď vy ste ma naviedli po obede, pustil celý ten rozhovor. On hovorí, lomili sme aj my predtým, než teda nastúpil Matovič, páchateľov, alebo podozrivých, alebo svedkov na ekonomickej trestnej činnosti, na násilnej. Lomili. Čiže kto začal tento systém? Kto bol minister vnútra od 2006 s dvojročnou prestávkou do 2018? Lomili sme. Čiže tie praktiky v polícii boli zavedené už dávno. Už dávno. Ja keď som toto hovoril, tak všetci ma napadali, že útočím na Smer. Veď ja som sa ako sudca nemohol pozerať na to, lebo keď vy začnete lomiť svedkov na korupčnej trestnej činnosti alebo násilnej, len s odôvodnením, že to je 10-násobný vrah, tak zajtra máte lomenie svedkov aj na inej, aj na politickej odplate, aj na vyrovnávanie si účtov milenec s manželom a tak ďalej. Veď to potvrdil Kalavský. Keď som hovoril, že dohody o vine a treste, to je inštitút, ktorý je základom na takéto kupčenie a páchanie trestnej činnosti v polícii. Veď polícia prestala a prokuratúra vyšetrovať
začali kupčiť. Začali kupčiť cez dohody o vine a treste. A keď som navrhol a do vlády dal, Kaliňák prerušil rokovanie s premiérom a dali to do depozitu. To bolo 2007, keď som hovoril, veď štát nemôže, štát je povinný cestou policajta vyšetriť, cestou prokuratúra štát je povinný podať obžalobu a dôkazne ju preukázať pred súdom. Štát cestou súdu je povinný, hej, keď má dôkazy, odsúdiť páchateľa. Štát prostredníctvom Zboru väzenskej justičnej straže má zabezpečiť výkon trestu. Štát predsa nemá podľa ústavy možnosť kupčiť s vrahom, veď to je zníženie suverenity štátu. No a dospelo to do tohto štádia. Kajúcnici. Veď to včera povedal takým flagrantným spôsobom Kalavský, hej, že sa človeku až chce plakať. Hej. Až chce plakať, pretože Kalavský nie je jediný prípad, hej, toho, čo sa tam deje. Ani smeráci, hej, ktorí boli vo väzbe, hej, či už Gašpar, alebo Pára a ďalší, Rýbar, hej, advokát, to nie je smerák. Ale takýchto prípadov sú tisícky. Tak takto nemôže fungovať spravodlivosť. A tá korupcia, hej, v polícii a tieto praktiky, veď ono to narastalo, s jedlom rastla chuť. My sme v Senáte rozhodli 2015, že inšpekcia pod ministrom vnútra nesmie byť, lebo jednak to ústavnoprávny stav neumožňoval, ale praktické dopady. To sme videli dopady, pri Santusovej. Vnútorná kontrola. No a čo vtedy urobil Kaliňák a Fico? Premiér a minister vnútra vystúpili v televízii a hovorili, my urobíme všetko preto, aby sme zvrátili rozhodnutie najvyššieho súdu. Čiže premiér a minister vnútra štát útočil na štát, na najvyšší súd. A prostredníctvom Kozu, Klimenta, ktorému Kaliňák urobil právne analýzy, aby udržal svoju korupčnú inšpekciu pod sebou, hej, mu podsunuli a on v trojčlennom senáte rozhodol, že inšpekcia môže byť pod ministrom vnútra a do trestného kolegia dali na zjednocovacie stanovisko rozhodnutie trojčlenného senátu a môjho päťčlenného, čo je nulitné, ale takto dosiahli, hej, zvrátenie rozhodnutia päťčlenného senátu. Hej, jednu vec chcem ozrejmiť ľuďom. Že to, že tá inšpekcia je pod ministrom vnútra, hej, tam vidíte dôsledky toho, čo sa stalo pani Santusovej a tomu týmu Oblúk. Hej. To je presne to. Keď všetko má pod palcom jeden. A ten jeden môže byť svätý a Ježišov bratranec, alebo môže byť skorumpovaná svinia, jak ten Ušoplesk s tým Hamranom z oného, z Komárna. Hej. A prečo my ako národ, ako štát, máme sa spoliehať na to, či ten minister je alebo nie je slušný a poctivý človek. Keď vieme, že Slováci sú tam schopní si zvoliť hocičo. Nie hocikoho, hocičo. Hej. Takže o to ide. Hej. O to ide, že proste tam to bolo jasne vidno. Tam proste začali všetky tie machinácie, začali ich naháňať, začali im robiť zle. Keby to bola nezávislá inštitúcia, asi by to takto robiť nemohli, pokiaľ by tam samozrejme nemohli svojich ľudí. Ale toto bolo, ten útok na tú Santusu, to bolo riadené z jedného. Šéf Čurilu, hej, a Santusova bola tá istá osoba. Hej. Tak sa zamyslite nad tým, či to má logiku, alebo nemá. No, pán redaktor, ale potom dávajme ďalšie spojitosti. Robí sa v tomto smere niečo na
napravenie tohto... No organizačne nie, iba ľudí vymenili. Legislatívne sa robí? Nie, jasne, že zrušili sa dohody o vine a treste? Zrušil sa špeciálny súd? No nezrušil sa. Hej, inkvizítor Lipšic sa práve vďaka Smeru bez justičnej skúšky prokurátorskej stal doživotným prokurátorom generálnej prokuratúry. Neriadi to celé americká ambasáda? Povedzte mi na rovinu. Hej, lebo to treba len čítať. To treba len čítať. Čiže chceme napraviť tento stav, hej, ktorý likviduje množstvo slušných ľudí. Jedna vec ešte, pán redaktor, zaujíma vás zo včerajšieho intervia. Hej, teda ono bolo skôr, ale ja som ho včera počúval. Čo povedal pán Kalavský? A povedal absolútnu pravdu. Absolútnu pravdu. Hej, že sudcovia, ktorí nechceli odobrovať tie čirulovciny na súdoch, ktorí nechceli, tam spomínal Trubana ešte nejakého sudcu, kapitána Jaa, hej, tak ich začali linčovať a prenasledovať a stíhať. No a tak zase, pán redaktor, vráťme sa do roku 2016. My sme rozhodli, že inšpekcia pod Kaliňákom nemôže byť. Nestíhala nás celý senát. Švecová, Bajanková. Čiže kto začal stíhať sudcov za právny názor? A ešte správny. Nenáhodou vláda Smeru, veď to robila Švecová a Bajanková na pokyn Kaliňáka. Ako viete, že to bolo na pokyn Kaliňáka? No tak ako, ja Kozovi neverím, v podstate nič. Ale mal rozhovor, Koza mal rozhovor, Kliment, v denníku SME. A to zase, že bol absolútne v úzkom komunikačnom spojení s Kaliňákom, tak o tom je fotografia, kde pomaly sa boskajú, len Dula im tam zavádzal, Kaliňák s Kozom, na krste knihy Kozu. Hej? Klimenta, aby ľudia vedeli. No a ten Koza okrem iného povedal, že v roku 2016, a to zapadá, lebo my sme rozhodli niekedy v máji 2015, že inšpekcia nie je pod Kaliňákom, možná a právne je to neudržateľné. A následne potom, koncom roka 2015-2016, Švecová nás stíhala a Koza prišiel s tým judikátom trojčlenom v Senáte, tak od koho? Ale Koza povedal priamo, čo v tejto časti mu treba veriť, lebo Čižnár, Ficov spolužiak, Kozovú manželku, Klimentovú, urobil námestničkou generálnej prokuratúry a Koza sám hovorí, že ako bol jedna ruka s Čižnárom a že Čižnár telefonoval s Ficom, to Koza hovorí a v tejto veci nie je dôvod mu neveriť. A že Fico ho požiadal o pomoc pri likvidovaní Harabína, lebo že Švecová si s ním nemôže dať rady. Toto si Kliment nevymyslel. Tak kto prenasledoval sudcov? Kto začal tento zrúdny mechanizmus, ktorý vyústil až do tohto stavu, až do atentátu? Hej? Pretože potom všade je svoj vola. Toto je v tom... Ja jednu vec chcem povedať, lebo... Ja si neťažkám, pán redaktor. Ja som... Pamätáte, ešte dokončím jednu myšlienku, prosím. Pamätáte sa? Išli robiť so mňa blázna, keď bolo disciplinárne stíhanie. Pamätáte sa v jednej veci, kde ešte v tej budove, tam, jak je Dunaj, pobočka Najvyššieho súdu, tam bol disciplinárny senát. V noci od Bacharov viem, že tam boli nejakí technici a ráno bolo pojednávacie konanie mojej disciplinárnej veci
neočakávaným spôsobom bolo prerušené. Ja som odišiel z tohto miesta a za 2 minúty tam padla lampa. A keď som povedal, že o čo sa hrá, hej, tak ako išli so mňa robiť konšpirátora. Len treba veci spájať. Aj na ten luster si spomínam. Ja len chcem ľuďom povedať jednu vec. Viete, ono pokiaľ nie je a na Slovensku nie je a nebolo ani v predošlej vláde, hej, Smeru, vieme, čo tam robili Rostasovi a ostatným ľuďom, hej, a nemusím to snáď nikomu opakovať. Ale pokiaľ nemáme právny štát, pokiaľ zákony neplatia pre každého, pokiaľ ľudia vidia, hej, že niektorí si robia, čo chcú, nahulváta, páchajú trestnú činnosť, verejne je to známe, ale nič sa nekoná, však pán Žilinka, hej. No tak možno niektorí magori, ako je Cintola, si povedia však, ale ja môžem, keď oni môžu. A čím dlhšie tak tento stav bude pretrvávať, tým viac magorov bude z toho národa vyliezať, lebo toho budú mať plné zuby. Hej. Takže áno, to bezprávie, to, že to nefunguje, hej, to mnohým ľuďom môže napovedať, že tak si idem urobiť po svojom aj ja. Presne tak. Hej. Však čo? Prečo nie, keď iní môžu? A toto je v tom, toto je to nebezpečie. Hej. Ideme si zahrať. Dobrý deň, priatelia, po krátkej hudobnej prestávke sme späť. Dobrý deň, prajem aj ja každému. A začnem, ak môžem. A rozmýšľal som teraz cez prestávku, či to mám povedať, nemám povedať. Pravím si, dobre, ale nemám politické, v tejto, nemám, proste nie som politicky aktívny, nemám v tejto hre žiadneho koňa. Nie som redaktor denníka N, ktorý slúži oligarchovi, ktorý je vlastne ako politickú stranu. Možno týmto pomôžem Naďovi, ale ako je mi to v celku jedno. Aj. Ale pán Harbin, keď sa na toto pozriete, aj. A o tom, že tie MIGy vláda v demisii nemohla len tak odovzdať, niet pochyb. Aj. Možno, aj keby nebola v demisii, možno aj to by bolo veľmi pofidérne, lebo zamyslite sa nad tým, keby tam nesedel Putin, hej, po tomto akte, ale sedel by tam nejaký magor a že v tom Rusku ich je dosť. Hej, a poslal by nám sem 2, 3, 4 také zirkóny, len tak, z prdele, lebo dali ste im, tak tu máte. My sa nemáme, nemali sme možnosť, ani dodnes nemáme, ako sa brániť. Hej. To je jedna vec. Preto brániť, že pochybujem, že aj vláda, keby nebola v demisii, že by takéto veci mohla urobiť. A teraz, keď to urobili, ten Žilinka mal konať ex offo, si myslím ja. Hej. A teraz nekonal. Potom Harabin dal legitímne trestné oznámenie na Naďa, Žilinka zase nekonal. Hej. A teraz, ak dá trestné oznámenie na Naďa Kaliňák a Žilinka začne konať, tak máte 100% dôkaz, že Žilinka je politický, ako by povedal pán Harabin, picino. Hej. Lebo keď ich mal ex offo stíhať, nestíhal, lebo boli pri moci. Keď prišlo trestné oznámenie, ale táto garnitúra to nechcela riešiť, tak to nerobil. Teraz, ak to chce táto garnitúra riešiť, bude konať. A tam máte nezvratný dôkaz o tom, hej, že je to proste obyčajná politická bábka. A nehovorím o ostatných veciach, ktoré mal dávno riešiť ex offo, ktoré sa tu diali za 3,5 roka toho teroru. Neriešil nič. A aby ste vedeli, kto je pán Žilinka. Hej. Uvidíme, či zametie aj Kaliňákovo trestné oznámenie, ako zamietol vaše. Pod koberec, myslím, takto. No, žiaľ, to sú to veci systémového charakteru. A keď sa na najvyšších poschodiach moci nedodržiava ústava, zákony, že ľudia na postoch štátnych orgánov neplnia si povinnosti, čo im vyplýva zo zákona, tak to je ako
rozklad. To je rozklad. Potom nám nepomôže pán redaktor ani lex attentat. K tomuto sa vás chcem spýtať. Hej? Lebo pozrite sa, tam sú také veci, ktoré mne pripadajú, poviem vám, hej, jak to ja vidím, to, že oni teraz, Fico bude dostávať nejakú rentu, ja neviem, či mu to pomôže, ako, jak mu to pomôže v bezpečnosti, neviem, hej, a nejakým potentátom, ale budiš, včera sme sa zhodli na tom zadrenom, že sme veľmi bohatý štát, tak my si môžeme dovoliť nejaké psie kúsky, hej, ale oni chcú zakázať a teraz toto není, že by som, ja to len v kľude to poviem teraz, hej. Oni chcú zakázať protesty pred obydľami týchto potentátov, hej. A samozvaných, hej, potentátom. V mojich očiach nie sú, ale budeš. Ja som x krát vravel, či bol Smer, alebo bol Matovič, ja som vravel ľuďom, ako vyjdete v piatok večer zjapať na prázdnu budovu vlády, hej. A ešte niektorí debili, tam začnete ničiť môj majetok, čo je plot. Hej? Akože, čo to má, rozumiete, čo to? Všetky ich rozhodnutia majú vplyv na naše súkromné životy. Hej? Nemajú žiadnu zodpovednosť. Jediný spôsob, ako sa im dalo trošku znepríjemniť život, je ísť pred ich baráky, ísť na tú ulicu. Hej? Dobre, nosenie šibenice a rakvy proste je pod úroveň, proste to je také žebráctvo, že to je cez čiaru. Čo robil Žilinka vtedy so šibenicami? Čo robil Žilinka? No? Mal stíhať týchto aktérov. No, Žilinka vtedy nebol. Pozor, Žilinka vtedy nebol ešte generálny prokurátor. Moment, keď boli šibenice po voľbách, šibenice boli pred týmto, pred Bonaparte. Aj truhlu mu tam doniesli. Ale teraz po voľbách, keď protesty robili, hej, že Fica treba obesiť, treba dostať do vlády, ale máte nebolo, pravdu. Ale nebolo to pred domom Roberta. Však dobre, ale to je... Dobre, Adrián, podri sa, je to úplne jedno, či to na námestí dotiahne to šibenica, alebo pred jeho barák. Teraz sa bavíme o tom, že pred domami, aby sme... Dobre, ale je to úplne jedno, prosím, nosi tam šibenicu, toto je cez čiaru, hej. Ale prečo by tam nemohol? Prečo by mu nemohol trošku potentátovi znepríjemniť život. Takže teraz príde lex atentát, oni si budú robiť, čo chcú, a či už smeráci, alebo kdokoľvek po nich príde, neniesú žiadnu zodpovednosť, a keby aj porušili zákon, nikto ich nestíha, však pán Žilinka. Hej. A ten človek, ten obyčajný človek, ktorému zničia život, nemá ani tú možnosť mu ísť trošku znepríjemniť na dve hoďky proste život. Hej. Aby napríklad jeho deti vedeli, čo je to za gaunera. Nie. Hej, takže už nič nebude. Žiadna zodpoveď, nič nebude. Nič. A protestovať môžete pred prázdnou budovou vládnou. Hej, alebo niekde pred ministerstvom, alebo 50, teraz čo vraveli, že 50 metrov od Grasalkovičovho paláca. Rozumiete? No tak ako... A tým zabezpečia čo? Nezabezpečia žiadnu bezpečnosť. Zabezpečia im absolútne... Že, proste dobre... Hej, my pôjdeme kričať tam na prázdnu budovu, na našu, hej, a on si doma bude grilovať. A bude sa terehotať. A toto má akú spoločnosť, ako čo to má spoločné s bezpečnosťou? Nie, toto, beztrestnosť a už ani nepríjemnosti im nemôžete robiť, nič. Už nič nebude. Už len choď na námestie a vykrikuj si tam na prázdny barák, na tvoj. Aj, ktorý si proste vlastníš a staráš sa o neho. Demokracia v priamom prenose. Slovenská teda demokracia, pravím ja. Aj. Čo pravíte na tieto psíkusy, čo oni teraz idú robiť? Tak tam zabudli ešte do toho zákona dať, že keď, čo bude sa diať, keď budú protestovať pred bytmi alebo rodinnými domami sudcov a prokurátorov, lebo toto tam nie je. Ja myslím si, že skôr ochranu potrebujú sudcovia a prokurátori, keď si dovolia rozhodnúť nie v súlade s požiadavkami Tódovej, denníka N, denníka SME, hej, tak keď skakali na námestí po oktobri, hej, no tak budú skakať pred budovami
a rodinnými domami sudcov. Tak ako ja ale myslím, nie, oni povedali, že nemôžete protestovať pred domom lekára, hej? Lebo niektorí lekári spôsobili smrť desiatkám tisícov ľudí. Ale nedaj Bože, že by ste protestovali, lebo im to dali najavo. Nevadí. Hej. Buď budeš robiť toto, čo ja som povedal, bo ja som doktor a ja to viem, a že skapeš, alebo tvoja mater skapala, to je jedno. A keď nebudeš poslúchať, tak tu je polícia, tá ti poskáče po hlave, aj keď máš 75 rokov, asi žena. To je jedno. Hej. Tak buď budeš poslúchať a zdochneš takýmto spôsobom, alebo my ťa nejakým spôsobom zničíme fyzicky. Lebo pán doktor povedali. Hej. A teraz mi vysvetlite, ako, kde to žijeme. V jakej prdeli to žijeme, mi povedzte. Ja si myslím, pán redaktor, že oveľa väčší efekt a aj preventívne pôsobenie by bolo, keby všetci ústavní činitelia, všetci členovia vlády, všetci poslanci skoncipovali deklaráciu a zaviazali by sa ju dodržiavať obsahovo takú, že sa všetci zavezujú striktne dodržiavať ústavu a platný právny. A ja som si myslel, že to robili v tej chvíli. Počkajte. Ja som si myslel, že to urobili v tej chvíli, keď položili ruku na tú ústavu a prisahali. To musia ešte raz urobiť? Javne nie. Veď chceli robiť politickú deklaráciu, hej, o tom, ako sa nebudú napadať. Hej. Pellegrini s architektom, hej, ideovým architektom, hej, tohto posledného napätia, hej, a nenávisti Čaputovo, tak ja by som im odporúčal, nech si podajú ruky, urobia politickú deklaráciu v parlamente, hej, to všetci vyhlásia, dajú to do všetkých médií, odteraz my vám budeme vzorom všetkým občanom Slovenska, hej, a podľa nášho vzoru dodržujeme. Adrian, som ti vravel, že mu normálnu kávu nalej, nie írsku. Pozri sa, čo rozpráva teraz. Vidíš to. Toto sa nikdy nestane. A keby to aj urobili, tak to nikdy nebudú dodržovať. Hej. No tak potom je zbytočný. No a tu ošipkovej ruženke nepoznáte? Aj to by ste nám mohli povedať. Tuto je problém, podľa mňa ten problém je oveľa hlbší a on je v ľuďoch, hej? A je to z toho dôvodu, že smeráci nechali počas minulých vlád, aby takíto, jak sú Čurilovci, tam boli Imrece a Mako, všetci tam boli, hej? Počas ich vlád tam páchali trestnú činnosť, hej? Potom prišla ďalšia vláda, tá páchala trestnú činnosť. Nič nebolo potrestané. Ale ak si nezaplatil 15 eur alebo 20 eur na sociálke, tak samozrejme potrestaný si bol, debilko, hej. Takže ono, viete, oni nechali, smeráci nechali tú časť spoločnosti, ktorá je radikálna, ktorá neberie ohľad na nič ani na ľudský život, hej, nechali ich proste voľne fungovať. A tu si myslím, že je problém. A mnohí ľudia, pretože to videli však cez médiá, že to je v poriadku, všetko je OK, trvalo to niekoľko rokov, si osvojili teda teóriu, že áno, že toto je v poriadku, toto je OK, miesto toho, aby to bolo hneď na začiatku zarezané. Lebo ak donesiete šibenicu na nejaký protest, okamžite vás mali zobrať, aj so šibenicou. Hej. A toto, táto radikalizácia spoločnosti, túto nechali smeráci už po 2018, hej, možno ešte aj predtým pár rokov, nechali to proste prehniť tú spoločnosť. A tu ja vidím problém. A problém je v nás, ani nie v politikoch, ako čo. Viete, alebo politik, čo keď vám povie teraz, povie vám Kaliňák, že o, pán Arbin, choďte tam vystrieľať nejakú škôlku, tak pôjdete? No nepôjdete. To je jedno, čo oni rozprávajú. Normálny človek proste sa týmito vecami neriadi. My by sme sa mali zmeniť, si myslím. My. A nenaskočiť im na všetky tie somariny, proste tie lži, čo vychádzajú proste z ich úst, hej, nebrať na to zreteľ. No ale to chce asi inteligentnejších ľudí. Hej. Tretina národa je dosť na tom biedne. Teda. Čo môžu podľa vás teraz oni urobiť? Akože čo? Pán redaktor,
Viete, Kaliňák sa jak snažil podávať ruku a mu napluli do nej. No. Tak ako čo chcete? Mi povedzte. Určitým spôsobom ste otvorili aj tému radikalizácie, agresivity. Určite máte na mysli hej, progresívne Slovensko, však to vieme dobre, čo vnášajú do spoločnosti, však oni boli politickými architektmi hej, celý tých procesov od už októbra až v podstate do atentátu. Ale postavme si ináč otázku, pán redaktor. Kto ich vyrobil? Kto vyrobil Šimečku a progresívne Slovensko? Kto? Kto? Nenáhodou politická strana Smer, to už je jedno, či vedenie Smeru, či predseda, či podpredseda Kaliňák, alebo iné personálne zloženie. Kto ich vyrobil? Nenáhodou, opakujem ešte raz, Smer. Smer je pri moci od roku 2006 do 2020 s dvojročnou prestávkou. S dvojročnou prestávkou. Ja som v tejto vláde bol prvé 3 roky a pamätám sa na jedno z kľúčových rokovaní, pre niektorých to nebolo kľúčové rokovanie, kde sa debatovalo, aj sa hlasovalo o tom, že či ešte na starej legislatíve Dzurindovskej dávať peniaze mimo vládkam a Sorešovským médiám, reklamy a niečo všetko. Ja som ako nepolitik, ako sudca som povedal, však ako, jak môžete vôbec o tom tu diskutovať, že budeme dávať peniaze tým, ktorí robia proti štátu a aj proti vám ako koaličným politickým stranám. Trošku ma ako v diskuzii podporil Čaplovič, potom všetci hlasovali za. Zoberte si jednofarebnú vládu 2012, 2016. Fico a spol im navyšovali peniaze. Im dávali horibilné sumy všetkým mimovládkám. Aj súkromným médiám. Reklamy, peniaze. Kto vyrobil tú ideológiu progresívnu? Nenáhodou mimovládky a tie všetky médiá, ktoré boli dotované Smerom. Nenáhodou. Teraz ďalšia otázka. Takto funguje technológia moci? Veď stačí si porovnať Orbána o 3 kilometre južnejšie od Šamorína, možno 30. Hej. Nedával im peniaze. Hej. Dokonca ich legislatívne zlikvidoval. Nepúšťal do riadiacich štruktúr štátu. Do policie. Na súdy. Hej. Sorešovcov. Ja teraz netrpím kulto osobnosti. Ja som bol posledným človekom v justícii a preto som bol terčom a doposiaľ som aj terčom ich mediálneho linču, lebo som nepustil mimo vládky ani do legislatívnych útvarov, ani do výberových komisí na sudcov, ani do disciplinárnych senátov, čo všetko po mne nasledovalo. Kto mal vládu mimo dvojročnej prestávky? Čiže len preto, aby Smer a Fico sa zapáčili Západu, tak teda myslím ultraliberálom v EÚ, tak ustupovali. Dobre, poviete si, ale však ináč sa nedalo, lebo Európska únia blokovate peniaze. To je pravda. Nie, práve tu treba pozrieť aj na Polsko, ale mimoriadne pozitívne v tomto smere treba pozrieť na Maďarsko. Tak tá technológia moci
Keď ty dávaš do riadiacich štruktúr štátu, polícia, súdy, prokuratúra, na rôznych iných stupňach ústredných orgánov štátnej správy, serešovcov, ktorí majú ideologicky za cieľ rozložiť štát, lebo však vieme, o čo sa hrá nový svetový poriadok. A potom plačú, že Šimečka, ktorého oni vyrobili, on neexistoval. Veď sa pamätáte, hej, v roku 2006 tu taká strana nebola. Tak kto je za toto zodpovedný? Viete, cynik by povedal... Analyticky rozobrať všetky príčiny tohto stavu. A až tak môžete sa odraziť do budúcna a robiť niečo pre poriadok v štáte a záchranu štátu. Koncepčne, s určitými časovými horizontami. Viete, cynik by mohol povedať, že karma je zdarma, alebo za naše peniaze si oni vypestovali vlastne katov. Ale veci treba spomenúť, ktože bol prvým predsedom Progresívneho Slovenska. Nebol to náhodou pán Štefunko. Pán Štefunko, ktorý v roku 2009 kričal, že on je najväčším obhajcom Smeru. A on by aj dane vyššie platil. A že Smer je tá cesta. Hej? A dávali mu kšefty. Počas vlády jednofarebnej 2012, 2016 boli jeho firmy nacucnuté na štátny rozpočet. Vďaka Smeru. Veď tam chodil jak na klavír. Sám to aj priznával. Takže kto je Progresívne Slovensko? Naď bol takisto Smerák, nie? No. Čo? Ja som... A Šimečka, u koho bol len tak náhodou? Takto sa opýtajme. Kde bol Šimečka? U koho bol asistentom v Európskom parlamente? Nie náhodou u smeráckého poslanca? Ja vám sa pýtam, to sú otázky legitímne, podľa mňa. No a to je tá kadrová politika personálna. Veď kadrový personálny korpus musí byť národnovlastenecký. Aspoň teraz hlasajú túto ideológiu. Ale vôbec, každá politická strana, keď je stranou, politickou stranou určitého štátu, tak musí mať portfóliu záchranu štátu, existenciu štátu, budovanie štátu. A práve Smer, hej, sa dištancoval, hej, napríklad od ešte národňarov Slotu, hej, alebo Danka, alebo od Mečiarovcov. On sa demečiarizoval, denacionalizoval. A už to naspäť. Chcem sa takto, poďme. A teraz používa túto retoriku. Ja ešte dokončím, pán redaktor, jednu myšlenku. Zachytili ste, čo povedal pán Blaha, že tu sú progresívni, agresívni liberáli v europarlamente a oni sú ľavicovi liberáli. Tomu asi ušlo. Chcete povedať, že v europarlamente okrem Šimečkovcov a Lexmanovej, že smeráci nebudú podporovať migráciu? Že nebudú podporovať LGBTI, čo rozklada rodinu, rozklada rod a rozklada štát. Veď kto chodil na buzeranské pochody? Nie náhodou pán Bláha, pani Beňová, hej, hlavný ich terajší ideológ, Chmelár, držali sa za ručky. Vtedy nevedeli, že to je rozklad štátu. My sme to vedeli. Oni nevedeli. Čiže všetci europoslanci a všetci sú za dodávky zbrane na Ukrajinu, lebo Mazurek prvý velebil Zelenského režim. Hej? To kedy? To som si nevšimol. Adrian, vieš o tom niečo? Pol roka ešte, to si zoberte, čo boli tie relácie, to ešte bol asi v starej partii, alebo no nie, už bol v novej partii. Hej. A písal príspevky na Hitlera a velebil Hitlera. Tak on bude, hej, za zrušenie protiruských sankcií. Celý korpus europoslancov. Možno Uhrík nie. Hej. Ale všetci budú za dodávky zbraní na Ukrajinu. No tak...
čo mám na to? To nevieme, ale to nevieme. Uvidíme. Možno, že Lašakova nebude. Uvidíme. To nikdy neviete, že kto čo bude, ale takto. Dobre, toto je fajn, môžeme sa baviť aj, ja som tiež narobil plno vecí v živote, vy tiež a neviem čo, a môžeme tu dokolečka dokola chodiť. Lenže my potrebujeme sa z tohto marazmu dostať von. Rozumiete? Ano. Ako dobre, my môžeme na Smerakov nadávať koľko chceme, áno, financovali mimovládky, ktoré im skoro zlomili krk, hej, skoro pripravili Fico o život, hej, možno sa zobudil už teraz Fico, možno, ja neviem, hej. Ale tu treba nejakým spôsobom z tohto sa dostať von. Hej. A tým, a ja som to vravel Blahovi pred dvomi týždňami, teda hneď po tom atentáte v piatok, že tak boli v opozícii a boli v defenzíve. Teraz vládnu a stále sú v defenzíve. Rozumiete? A takíto sú Šimečkovci, hej, teda nemyslím teraz, tento typ ľudí, oni akúkoľvek toleranciu považujú alebo zdržanlivosť považujú za slabosť. Hej. Že dobre, však dobre, boli akí, boli, urobili, čo urobili, hej? Neverím, že na to treba zabúdať, hej? Lebo my to dosť často vyťahujeme, tieto veci, netreba na to zabúdať. Ale keď to dáme na bok teraz, lebo však to bolo, hej? A my chceme niečo vybudovať, nie sa toto, hej? Lebo to by sme mohli sa toto oni ešte plakať nad tým, aký bol Hitler zlý chlapec, hej? Že ak chceme sa pohnúť ako národ, ako štát dopredu, a zbaviť sa tohto balastu, čo podľa vás treba urobiť? No, pán Ďakto, však ako konkrétne, in medias res, prečo ešte nebol prijatý zákon o zrušení mimovládiek platených zo zahraničia, ktoré rozkladajú štát? Koľko je, pán redaktor, po voľbách? Je koniec júna. Voľby boli 30. septembra. Toto sú konkrétne kroky, však my tu rozhodujeme. Ja nesúhlasím s vami, že my nakladáme Smeru. Nenakladáme Smeru. Vôbec nenakladáme Smeru. My hovoríme faktografiu, ktorú treba mať vždy na pamäti, ale ju spomíname prečo. Preto, pozrite, myslím, že SNS presadzuje tento zákon o likvidovaní mimo. Už sa oddialil až po lete, hej, po prázdninách. Že to teraz už na tejto schody nebude nič. Veď to sú konkrétne veci na záchranu štátu. Veď zrušenie špeciálneho súdu. Nič. Hej. Tak čo treba urobiť? No najprv treba asi pripraviť koncepciu obnovy právneho štátu. Hej. Deje sa dačo? Nič sa nedeje. My vieme, čo treba urobiť. Aj vy to viete, aj ľudia to vedia. Veď na Slovensku je spústa odborníkov. Spústa, čo by chceli veci pohnúť, hej, v smere nápravy. Ale preto vám hovorím, treba najprv deklaráciu osobnú každého. Odteraz budem dodržiavať ústavu a zákon. To je tiež jeden, ono netreba to brať žartom, hej, toto, čo som povedal. To je tiež jeden z východiskových bodov, hej. Takže ako veď brýz s trestným oznámením po 3/4 roka, hej, o Naďovi. Však stačilo urobiť tlačovú konferenciu, že sa spýtajú Žilinku, že čo je s trestným oznámením, ktoré bolo na Naďa podané už pred 3/4 rokom. Hej, toto sa mali spýtať, ale na to nepotrebovali tlačovku, hej. A 3 dní ju pripravovať a neplniť si funkcie, ktoré vyplývajú tomu, ktorému ministrovi z poctu ministerského kresla. Treba konať, sadnúť na zadok a robiť. Ale nie hrať tu mediálne hry, len aby sme sa zapáčili a ohlupovali ľudí, čo my všetko robíme. A ísť na Slavín a dodávať banderovcom a fašistom zbranie. Viete, ako zase, až pôjdeme do prestávky, ľudia sú tiež, mnohí ľudia sú vytočení, sú netrpezliví.
ono niektoré veci trvajú, hej? Ale niektoré veci sa dajú urobiť rýchlo. A oni ani tie, čo sa dajú urobiť rýchlo, neurobili kvôli, ja neviem, teraz boli trojo volieb, tak čakali, ja neviem, na čo čakali. Hej. Ale ak budú fungovať takýmto tempom, tak im skôr vyprší mandát, než dokážu niečo urobiť. Hej. A možno na tým sa treba zamyslieť. Ja som sa ešte zamyslel nad jednou vecou, keď starý Šimečka hovoril o tom, že tu máme nedemokratických voličov a Smer oslovuje tie svine vo vnútri tých ľudí. A tá svinia oslovila jeho, keď synovi povedal, vieš čo, k tomu Zálovi, choď sa asistenta do Európskeho parlamentu. Vtedy mu to nevadilo? Poviem ti takto, euráče sú nerasistické, nikomu nesmrdia, neboj sa. Nediskriminujú, hlavne ich prichádzajú, však pán Šimečka. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem aj ja každému. 095-066-1116 je telefónna linka do štúdia Juh, mailová adresa ranozavináčinfovojna.bz a máme prvý telefonát, svoje otázky môžete klásť našemu hosťovi, doktorovi Štefanovi Harabinovi. Nech sa páči, počúvame. No, zložil, zlakol sa, ale tu máme ďalšieho poslucháča už na linke, počúvame, nech sa páči. Zdravím, Ďuro pri telefóne. No, nech sa páči. Ja mám len takú pripomienku alebo poznatok, že není to k téme, ale že čo načapal Daňu, úctihodnú sudkyňu Zálezku s novinárkou Todovou, že málo kto vie, že čo sa tam stalo. Že vlastne úctihodná sudkyňa kúpila Todovej sanky a ona je za to líže. Takže to robili na tej dovolenke. Dúfame, že aj palice nejaké. Dobre. Dobre, ďakujeme. Nevyjadroval, ale treba sa vyjadriť ku kádrovej politike, o ktorej sme aj rozprávali. Ako je možné, že táto sudkyňa ešte pojednáva? Keď my vieme, že ako sa vynášali informácie zo spisov do Todovej postele. No, ale najväčší problém bol ten Cintulovo video, viete. Po jednom chlapci. To nie je premlčané. Kto je minister spravodlivosti? A zase, kde je Žilinka? Lebo to nie je len disciplinárny delikt. To je trestný čin. Hej. Kde je Žilinka? Ale dobre, keď Žilinka nestíha, tak Susko je minister spravodlivosti, tak dá disciplinárny návrh na zbavenie Staláru, keď by našala informácie. Stačí, hej, a zase len treba sadnúť na zadok a pracovať. Stačí si zhromaždiť informácie, hej, zo spisov Zálezkej a všetky články, ktoré uverejňovala Todova, urobiť analýzu, podať disciplinárny návrh, ako nič, sadnúť na zadok a robiť. Ale ste hovorili aj, ja ešte pred tou prestávkou som mal jednu myšlienku spojenú s otázkou práce, hej, ako momentálnej vlády. Ako však treba pracovať, ale treba pracovať národno-vlastenecky. Hej. Nie, že budem hlásať v kampani národno-vlastenecku ako problematiku a potom prídem do vlády a už som salónny národný vlastenec a dokonca nahulváta Smer. Hej, ja neviem, či to osobne Fico, navrhuje Ševčoviča, hej, za eurokomisára, Slovakobíca, hej, ktorý hovoril, pamätám sa to pred 5 rokmi, ešte to hovoril, lebo kandidoval za prezidenta, hej, tak ako som normálne vyskočil z kože, keď v diskuzii hovoril, že on nie je Slovak, on je Európan, tak som mu povedal potom v diskuzii, že vy tu hovoríte, že Španiel nie je Španiel, ale kokr Španiel. A tohto človeka národno-vlastenická programová strana Hlas a Smer navrhuje za eurokomisára, ktorý chcel tak ako Korčok zrušiť právo veta. No tak toto sú konkrétne kroky pri budovaní štátu? Alebo záchrane štátu? Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Počúvame. Čaute páni, pán Harabín, to je Marek Šúrany. Je veľmi smutné, že tu už roky sa nefunguje
právny štát a ešte smutnejšie, že obyčajný človek sa nevie dovolať práva. To za prvé. Za druhé, čo sa týka toho Lex Attentat, tak súhlasím s Norou, lebo oni nám idú obmedzovať právo zhromažďovania sa, čo si myslím, že bude mať odozvu. A si zoberte len taký príklad, teraz keď povie nejaký prezident alebo premiér ide na futbalový zápas. A ja poviem, že tam chcem protestovať proti nemu, tak 50 metrov okolo neho nikto nebude, napríklad. A na pána Harabína chcem sa spýtať, či práve teraz nedotrel ten čas na funkčenie toho referenda s Herom Sedlákom, čo je aj s Erikom Blaškom. Ďakujem, budem počúvať. Majte sa. Myslím si, že áno. Ja sa hlásim, hej, k tomuto projektu. Nakoniec pred konečným textom, hej, mi ho pán Sedlák poslal a ja som ešte upravoval v časti, čiže ja som zastanca toho, aby sa táto otázka spustila, hej, aby nakoniec došlo. Hej. A uvidíme, hej, či hlaso Smer, lebo teraz má premiéra aj prezidenta, či budú súhlasiť s funkčením referenda. Máme ďalší telefonát. Počúvame. Zdravíčko, ja mám otázku na pána Harabína. Ohľadne pána Kotlára. On zamietol vlastne tie nové medzinárodné zdravotné predpisy, ale nechápem, lebo na VAO píšu, že pri tom 77. ročníku blablabla sa dohodlo 194 krajín na tom, že sa zavedú tieto predpisy. V konečnom výsledku oni to prezentujú, ako keby to malo byť aj u nás na Slovensku. Tam to tiež funguje tak, že oni nás môžu prehlasovať, že my sme proti tomu, ale oni v konečnom výsledku, keď tie krajiny to podpíšu a bude ich väčšina, no tak sa to bude musieť aj aplikovať u nás. Lebo šíria sa internetom také rôzne blbosti, reakcie, videá, že nič sa nezamietlo, nakoniec... Ale to nebolo také... zamietnutie, to bola disasociácia. Veľký rozdiel. Hej. Aha, dobre. Dobre, tak a ešte ďalšia otázka bola, čo sa týkalo pani Dolinkovej. Ja som študoval trošku ten dokument, asi 2 hodiny. Má to len 63 strán. Preboha živo, na čo ona chce zháňať nejakých expertov a odborníkov na toto? Posilňovať svoj tím kvôli nejakým 63 stranám a možno pár kvíľov. Toto potrebujem vysvetliť, že na čo ja mám zase platiť spolu s ďalšími občanmi nejaký tím expertov, ktorí to zanalýzujú a ktorí niečo vyhotovia. To už fakt sme takí blbí, že potrebujeme 10 ľudí na jednu dohodu. Pomaly. To je všetko. Ďakujeme. Otázka na pani Dolenkovú je, že ak toto všetko potrebuje, lebo ja to nespochybnem, snáď by neokrádala štát, to nie je. Hej. Tak sa treba spýtať, že čo za ľudí tam zamestnáva na to ministerstve, čo? Ináč, pán redaktor, veľmi, veľmi, veľmi trefná a aktuálna otázka. Ona súvisí s funkčnosťou štátu, preto ju zase z extenzívneho hľadiska posúdim. Môže fungovať štát, môže mať štát peniaze, keď my platíme z našich daní poradcov ústavného súdu a ústavný súd, ktorý rozhoduje, Jura Novi Kuria, si dáva robiť právne analýzy advokátským kanceláriám. To je tiež jedna zo základných pilierových otázok funkčnosti štátu. Tak sa dohodneme, počkajte, tak sa dohodneme hneď, pán Harabin. Zrušme ústavný súd a ponechajme si tie kancelárie. Čo vy na to? Ušetríme a bude efekt ten istý. To je toto. Je to otázka mimoriadne trefná. Robí dačo s tým Smer? Aj terajšia vláda? Alebo... Čo sa stalo, hej, v štáte? Všetky štátne budovy. Hej? Ešte, dobre, toto nie je maso na hlave Smeru, ale hlavne Dzurinda, Mikloš a potom aj Kolíková a niečo. Vypredali štátne budovy za úplne za babku. A teraz štátne inštitúcie zo štátneho rozpočtu platia nájom v týchto štátnych budovách. Nejde o trestnú činnosť.
Ako nejde o trestnú činnosť. Hej. A potom sa čudujú ľudia, že no ľudia sa správne čudujú, hej, ale oni, hej, títo, ktorí to urobili, sa čudujú, že štátny rozpočet je schodkový, že nemáme na lieky, nemáme na školstvo, nemáme na vedu, hej. Dôchodky 300-400 eur. No však týchto ľudí je treba vyhnať, hej, ako končelov. Telefonát máme ďalší, počúvame. Vaša otázka. Dobrý deň, prajem, pozdravujem vás, aj pána Harabina. Chcem sa spýtať ohľadom pána profesora Mazáka, keď bol odvolaný. Ten má falošný titul, profesor. On vlastne išiel do Hospodárskych novín, tam s tou rázovitou redaktorkou diskutoval a on sa vyjadril, že to bolo protiprávne odvolanie, že je to retroaktivita, že vlastne on ako profesor jednoducho vie, že proste, keby to tak fungovalo, tak proste všetko by bolo hore nohami. No a vlastne išlo to na ústavný súd. Ústavný súd rozhodol, že to odvolanie je v súlade. Jak je to vôbec možné, mi to vysvetlíte, že predseda, no bývalý predseda ústavného súdu, profesor, a on tam ešte rozprával na tom, myslím, že pána Kulka, že ho učila, že to musí vedieť študent prvého semestra, no ja ako technik toto neviem pochopiť, lebo v technike sú veci jasné. Toto je fázový vodič, toto je nulový, toto je ochrany. Keby tam, my sme si robili to, čo sa deje v práve, tak ešte len potom by... Dobre, Dobre, ďakujeme, ja idem vytočiť teraz sudcu Harabina. Sú technické veci, ktoré som študoval aj ja, aj Adriana, čo hýbe svetom, čo prináša ľudstvo nejakú osoch. A potom je právo a sociológia, mediálna komunikácia, kdejaké filozofia, kdejaké takéto veci, ktoré sú nad stavbou, nad tým. A tam sa človek môže hrajkať na čo chce. Hej. Pri tých technických asi nie, lebo keby si zle spočítal ten most, tak ti zahučí. No keď urobí zlú analýzu právnu niekto, alebo si vyloží ten istý zákon na 8 spôsobov. Nie, však nič sa nedieje. Však pán Harabin, všetci si robia, čo chcú. Nechcem ako nejak architektovi podvodných pyramidových hier, nie žiadnemu profesorovi. Dajte na právničku fakultu do Košic podľa infozákona požiadavku, nech vám sprítomia jeho profesorskú prácu, či ju nájdu. To je prvá vec. Na rovinu. Na politizáciu justície bol Mazák a vôbec legislatívneho systému používaný už ako predseda ústavného súdu a on je známy tým výkladom, že nálezy ústavného súdu, keď sa príjmu, platia len do budúcnosti. Hej. Na tom je deformovaný celý právny systém už roky. Ja len pre ľudí stručne. Keď niečo je raz neprávne a ústavný súd to skonštatuje, tak sa musia odstrániť následky nepráva. Ale podľa tohto prvotného výkladu Mazáka, hej, nález, teda rozkradneme celý štát, potom hej, sa príjme nejaké uznesenie, tak to platí len dopredu, nikto nie je braný na zodpovednosť. No, to sú tí právni konštruktéri, ktorí sú platení sorovšovcami na rozklad štátu a samozrejme štát sa rozkladá cez právny systém. Ale úplne in medias res, však Mazák z Kolikovou pripravili a aj bol prijatý ústavný zákon o tom, že funkčné obdobie člena súdnej rady 5-ročné nemusí byť dokončené, keď je subjektom ako parlament, vládou a prezidentom ten, ktorý pôvodný nominant odvolá. Tak ako tu máte ako výslednicu jeho erudície. Máme ďalší telefonát, počúvame. Horáková, dobrý deň. Dobrý deň. Mám iba jednu otázku. Prosím vás, je pán Harabin náboženstvom Žid? Alebo po B,
je príslušník národa. Ďakujem za počutia. Volička republiky sa ozvala. Dobrý deň, prejme. Nech sa páči. Môžem vám povedať, že som Slovák rusínskeho pôvodu. Máme ďalší telefonát. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň. Prosím vás, ja by som sa chcel len spýtať pána Harabina, že či platí na našich poslancov tie zákonník práce, alebo či je tam proste nejaké kritéria na poslanca, lebo keby som chcel, ja som elektrikár, keď chcem niekde ísť pracovať, tak musím spĺňať určité náležitosti, že som teda vyučený, že mám bezpečnosť práce a tak ďalej a tak ďalej. A odpracovaných najmenej 10 rokov, keď chcem samostatne spolu pracovať. To je všetko. Ďakujem. Ako veľmi dobre, ako rozprávate to zase. to je dobrá otázka. To je systémová otázka. Hej? Z hľadiska funkčnosti štátu a štátnych orgánov. Hej? Keď má niekto hlasovacie právo prijímať zákony a my u takého človeka nemáme predpokladanú kvalifikáciu, no tak potom máte pravdu, že vy, keď ste elektrikár, musíte mať školu. A on nemusí mať nič. Sudca, keď sa má stať sudcom, musí mať základnú školu, strednú školu, právnickú fakultu, potom ešte musí mať trojročnú prax a potom ešte musí urobiť nie že štátnicu na právnické, ale justičnú štátnicu. A štát môže v mene štátu rozhodovať. Čiže my keď v tomto smere, a to je zase otázka legislatívy, keď neurobíme poriadok, to sa týka nielen ako poslancov, ale aj členov vlády, aj reprezentantov ústredných orgánov štátnej správy, daňarov, colníkov a tak ďalej. A od tých potom sa musí vyžadovať zodpovednosť, plnenie povinnosti. A keď nie, nastupuje. Nie je, že len občianskoprávna nejaká škodová zodpovednosť, ale trestnoprávna zodpovednosť. To sú otázky, o ktorých sme hovorili v úvodnej časti. Že aj to je jeden z pilierov, na ktorých stojí štát a ten tu je taká výslednica, že starostom sa môže stať aj debil. A on má rozhodovať o občanov aj pridelovanie peňazí a tak ďalej. Je to normálne? Čiže máte pravdu. Máme ďalší telefonát, počúvame, nech sa páči. Dobrý deň, ak by mi pán Hart mohol niečo vysvetliť. Čiže ako podľa toho nového zákona, čo chcú schváliť a bude o tom, že keď vieme ten hate speech používať alebo niekomu vynadáme, že to Magorov, alebo poviem, že len takto obrazne hovorím. Ale tak my budeme ako obyčajní ľudia, budeme trestaní pokutami, prestupkom a tak ďalej, ale tí, čo nám nadávali do opic a iné invektíva používali počas covidov, takže tých sa to nevie dotýkať. Čiže lebo akože máme šľachtu a potom asi len sluhov, ako my, čiže my budeme platiť. Čo sa týka vyjadrenia. Dobré ráno, pán poslucháč. Haló, dobré ráno, teraz ste na to prišli. Nie, prišiel som na to, len chcem povedať, že ku vám chodí pán Danko, niekto aspoň vysvetlí. Ale to som sa povedať aj pána Harbina, že nechápem ešte tú výrokovú imunitu. Prečo by mali mať oni výrokovú imunitu? Keď sú, poviem príklad, nasrdení a chcú niečo povedať, tak sa postavia za kec pútik a si povedia, čo chcú. Aj napríklad predtým pán dostal od tých Srbov a tak ďalej, tak jeho sa to nič nebude týkať. Ale vy, keď človek si príde, napríklad poviem niekto, trošku podgúražený, dostane nervu, že sa chce tiež na nich vybrechať, tak toho budú hľadať po Facebooku a všade za to. Prečo tiež nemá človek výrokov imunitu? Poviem príklad, tak potom to znamená, že my môžeme prísť do Národnej rady, si povedať, dobre, idem za keď spolutík, tak mám výrokov imunitu teraz. To by ma napríklad zaujímalo, že prečo my ľudia obyčajne nemôžeme sa postaviť za keď spolutík a mať výrokov imunitu. No, tej výrokovej imunite sa hovorí sloboda slova a ako ste na začiatku celkom dobre poznamenali, je šlachta a potom sme my, plebs, že šlachta môže. To je aj otázka na pana Žilinku, prečo sú niektorí
vyvolení a niektorí vyvalení. Lebo odhľadnúť od poslancov tu celý rad, hej, novinárov, hej, Bardia, Spol, hej, a ešte ten, ten vtáči Havran, či aký, neviem, aké to prezvisko má, čo ako pod... no, ojej, reláciu v televízii RTVS, potom Vášariova, hej, nadávali do Slovákov a tak ďalej a ne, hnusným spôsobom a nie sú trestne stíhaní, kde teda neplatí ani výrokovaní. Treba sa opýtať NAKY, hej, NAKY. Kto personálne obsadil NAKU? Kto ju stvoril? A zase sme pri základných otázkach budovania štátu. Posledný telefon... existencie štátu. Posledný telefonát dnes. Počúvame. Dobrý deň. Mám takú otázku. Skúsi dať ten telefón nie na hlasný odposluch, lebo nie rozumie nič. Pardon, som si nevšimol. Pardon, som si to zabudol vypnúť. Ešte raz. V podstate mám jednu otázku. V podstate nezákonným spôsobom dôkaz je, v podstate není dôkazom. Ale ja sa skôr obávam, mám takú otázku na pána Harabina, ja sa skôr obávam, že v podstate už ste to tam aj trošku naznačili, že čo keď ľuďom začne skutočne prepínať a že začne vlastne za to, že tí naši zamestnanci nerobia a začnú vlastne riešiť tých prokurátorov a tých vojaci menej podľa zákona by nemali byť riešení, pretože vlastne tou nezákonnosťou, to, že tí prokurátori, policajti nič nerobia, tak by následne nemali byť ani stíhaní vlastne tí páchatelia za to, že viac menej vyvolanou trestnou činnosťou tých prokurátorov, policajtov sa dopustili vlastne aj tí následní ľudia vlastne tej trestnej činnosti. Ďakujem za odpoveď. No, keď prokurátor nekoná, nestíha existujúcu trestnú činnosť, tak sám pácha trestnú činnosť zneužitia, zneužívania verejného činiteľa omisívnym, pasívnym spôsobom. A tu zase je ryba smrdí od hlavy. Keď generálny prokurátor si neplní základné funkčné povinnosti, nevyvozuje zodpovednosť, no tak potom celý je taký stav. Ja nechcem tu uvádzať svoje veci, ale zoberte si posledné pojednávanie, tam bola verejnosť, hej, ako plná sála v súvislosti s mojou kauzou o príspevku o Putinovi, že na mieste Putina by som urobil presne to isté, čo Putin. Hej, lebo išlo o vraždenie, hej, Rusov na Donbase 14 tisíc a teda išlo k sebeobrany a bolo jeho povinnosťou a je povinnosťou historickou Rusov zlikvidovať fašistov a banderovcov. Prokurátor tam prítomný, hej, to bol trapas, hej, ktorého poslal Žilinka. Hej, Žilinka. Nociar. Nepozná právo, lebo som ocitoval celý rad právnych dokumentov o tom, že na strane Ruskej federácie nejde o agresiu, dokonca ešte aj s článkami 1 odsek 2 ústavy našej, že štátny orgán povinný poznať. Teda aj právo, právny štát, ale článok 39, charty OSN, že Bezpečnostná rada nerozhodla o tom, že Rusko je agresor. Tým pádom nikto to nemôže povedať, hej, ani Medzinárodný trestný súd OSN v Hágu teda odmietol, hej, na požiadavku Ukrajiny konštatovať, že Rusko je agresor a tam prítomný človek pred auditorium 30 ľudí, hej, demonstruje, ako nepozná právo. A to už bolo také trapné, hej, keď je keď sudca mi hovorí, ako že by som sa nevyjadroval o prokurátorovi. Hovorím, tak ako sa nemám vyjadrovať o prokurátorovi, ktorý v mene štátu bere peniaze, oblieka talar a tu pred svedkami v mene štátu pácha trestný čin. A keď už nepozná právo ani chartu OSN, no tak som súdu navrhol, aby
predvolali Guterresa, generálneho tajomníka OSN, ktorý tomu tupcovi Nociarovi, ktorý doposiaľ je prokurátor pod Žilinkom, vysvetlí, že právo je také, aby v mene Žilinku a v mene štátu nepáchal trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa. Ja toto nespomínam preto, že by som si sťažoval. O tom píšem teraz knihu. O celom tomto procese. Dúfam, že aj Infovojna bude propagovať niekedy. Možno, možno. Nesľubujem. Keď bude hotová. Ale ja, pán redaktor, alebo pán poslucháč, ja toto hovorím. Čo títo, ako v tomto prípade, grázel v talári, čo robí potom s inými ľuďmi? S inými ľuďmi, ktorí sa mu, aj keď nespáchali nič, a on im povie, že je to trestná činnosť, tak uzavrú dohodu o vine a treste, lebo si myslia, že spáchali. Toto je zrúdnosť. A toto sa deje. Však to je do plaču. Čo robia na vyšetrovateľia a prokurátori s ľuďmi. Keď toto si dovolí 30 ľudí, keď si to dovolí, trošku poznám právo, verejnosť, televízia. No je to strašné. Tak to je rozklad štátu. Rozklad štátu. Žiaľ. Dobre, pán Hrabín, ďakujeme, čas sa nám naplnil. Tak, ďakujeme. A my sa rozlúčime. Ja vám ďakujem za podporu, za pozornosť. Počuť a vidieť sa budeme v sobotu v Tvrdošíne, na čo sa tešíme. Ešte raz opakujem, akcia začína okolo 10. Aj o 9. už môžete prichádzať, areál je otvorený. Taký oficiálny program bude o 14. Zoberte decka, zoberte psov, keď máte. Je tam aj detský kútik, preliesky, budú ukážky dronov, aj kultúrny program, občerstvenie nachystané, počasie objednané, takže máte sa na čo tešiť. Tí, ktorí nebudete na Orave, budeme sa počuť až v pondelok krátko po 9. Čiže ide víkend, tak vám želám, aby ste ten čas strávili čo najviac s rodinou, ak ste v práci, nech vám to ubehne čo najrychlejšie. Do počutia a dovidenia vo vysielaní v pondelok krátko po 9. Dobre, ja ďakujem hosťovi, Adrianovi samozrejme, poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. V pondelok sa vám od tohto mikrofónu prihlásim. Aj v pondelok už bude Zuzana Čaputová iba zlá spomienka. Aj keď teda zlá, ale spomienka, našťastie. A uvidíme, čo nás čaká ďalej. A týmto vlastne sa uzatvára jedna čierna kapitola slovenských dejín. Pán Boh nám pomáhaj. Hej. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú. Dobrú noc. Vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.